týchto dňoch vyšla aktuálne správa, podľa ktorej Petržalská nemocnica na Antolskej ulici má nedostatok sestier. Situácia je už taká zlá, že zamestnanci oddelenia operačných sál napísali vedeniu list a oznámili v ňom, že nemocnici chýbajú operačné sestry. Údajne teda zo 40 sestier chýba 1/3. Aj keď vedenie tejto nemocnice túto informáciu poprelo v zmysle, že situácia nie je vážna, faktom je, že na Slovensku sestry chýbajú. To je absolútny fakt. Za posledných 15 rokov klesol počet sestier o 23%, čo znamená, že každá štvrtá sestra odišla zo svojho zamestnania. Hovorí sa teda, že odborníci na túto tému hovoria, že ak sa situácia do 10 rokov nevyrieši, respektíve v najbližších rokoch nevyrieši, tak do 10 rokov môže sa systém absolútne zrútiť a pacient môže byť v ohrození. V Žiline máme Žilinskú nemocnicu, ktorá zamestnáva sestry v polovici, pokiaľ mám dobré informácie, nad 50 rokov. Čiže je tam prestárnosť zdravotných sestier. Pán riaditeľ už krúti hlavou, povie nám. Každopádne téma chýbajúcich zdravotných sestier je z pohľadu samotných zdravotných sestier tak akútna, že majú pocit, že ak pán minister, súčasný minister niečo neurobi, tak skončí to celé zle. Preto sme sa rozhodli zorganizovať túto odbornú debatu, pozvať odborníkov. Ešte na ceste máme jedného hostia. Ja predstavím hosti, ktorí sme pozvali. Tému natáčame, zverejníme ju na internete. Z ľavej strany vítam, alebo najprv z pravej strany, dámu, ktorá prijala pozvanie do našej diskusie, pani Moniku Kaveckú, šéfku odborového združenia sestier a pôrodných asistentiek. Vítam pána poslanca Štefana Zelníka, ktorý je zároveň predsedom zdravotníckeho výboru. Vítam Juraja Popluhára, žilinského lekára ortopeda. Pekný večer. A v neposlednom rade Igora Stalmašeka, riaditeľa fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline. Pekný večer. Dobrý večer. No, začneme hneď od mojej pravice, pani Kavecká. Dva roky sme po, môžeme tak trošku bilancovať, sme dva roky po protestoch. Už sú to dva roky, že? Dva roky po protestoch. Budú dva roky, keď sestry vstúpili do ostrého štrajku, dali výpovede. A vyzeralo to vtedy veľmi vážne, ak si to pamätám. Myslím, že všetci si to pamätáme. Situácia sa upokojila s tým, teda, že sestry mali určité požiadavky, ministerstvo pristúpilo, na niečo nepristúpilo. Ja by som chcela, keby ste to vy zrekapitulovali zo svojho pohľadu a povedali, čo sa za tie dva roky stihlo udiať. Aj v súvislosti s vašou spokojnosťou alebo nespokojnosťou. 25. novembra 2015 Žilina ako prvá podávala výpovede a vlastne podalo cez 200 sestier výpoveď. A potom nasledovalo každý deň vlastne ďalšie a ďalšie nemocnice. Bolo to veľmi medializované, takže viete presne, ako to sa riešilo, ako to malo dynamiku, čo všetko to obnášalo. Vy ste povedali, že bolo to také, že vlastne vyzeralo to dosť zle. Ono nevyzeralo to dosť zle, ono to bolo veľmi zlé. A tá situácia si myslím po tých dvoch rokov sa politicky zastabilizovala. Čo to znamená politicky zastabilizovalo? Politicky proste sa to povedalo, ono všetko je v poriadku, je to tak. Nie je to v poriadku. Naozaj ten systém, ten deficit tých ľudských zdrojov v tých jednotlivých zariadeniach na celom Slovensku je obrovský a taký citeľný, že naozaj to, čo predtým neexistovalo, aby si jednotlivé nemocnice vykrádali personál, aby medzi sebou robili tzv. Náborové veci, tak teraz je to bežnou praxou. A to je jasný dôkaz toho, že skutočne tá situácia je veľmi vážna. Toto nikdy predtým nebolo. Je zaujímavé, že po proteste sestier, keď chýba obrovské množstvo sestier, tak si vykrádajú nemocnice medzi sebou personál, erudovaný personál. Ponúkajú im rôzne náborové príspevky, rôzne motivačné. A napriek tomu na otázku toho, že či je sestier dosť, a povie, že áno.
No, zaujímavé sú... Je to čudné. Ešte sa vás opýtam pár vecí, ale zaujímavé sú čísla, ktoré sa uvádzajú. Tak, pokiaľ viem, tak Slovenská komora sestier uvádza 12 000 sestier, že chýba v systéme, tak? Takto. Aby sme my zosúladili tie počty, každý rezort alebo každé to odvetvie. Máme tu aj zástupkyňu komory. Myslím si, že by vedela povedať to práve číslo z pohľadu komory. Ministerstvo má na to úplne iný názor. Jednotlivé nemocnice majú na to úplne iný názor. My máme na to takisto úplne váš iný názor je aký? 12 000 je korektné číslo? Nebavme sa o číslach. Ale? Bavme sa o aktuálnych postaveniach personálneho zabezpečenia v jednotlivých zdravotníckych zariadeniach. A to je žalostné. Keď si zoberiete, že Martin potrebuje 60 sestier, keď si zoberiete, že Žilina koľko potrebuje sestier, keď jednotlivé nemocnice, a to je len starostlivosť nemocničná. Dobre, prídeme k tým číslam, ale ešte mi povedz si jednou vetou, čo ste vybojovali spred dvou rokov? Čo ste vybojovali? Bohužiaľ nič. Napriek tomu ste zastavili štrajk? Štrajk bol. Zdravotné sestry nastúpili do nemocnic? Áno. A vybojovali ste? Nič? Presne tak, nič sme nevybojovali, pretože vôbec sa to neposunulo v tom, čo sme chceli. Chceli sme zákon, chceli sme motiváciu pre nové sestry, chceli sme to, aby do systému prichádzalo o mnoho viac personálu. Nepodarilo sa to, je to ešte horšie. Tie sestry, ktoré sa chceli vrátiť, nebolo im umožnené a tým pádom museli odísť na iné pracoviska. A teraz je ten deficit ešte väčší, sa to prehlbuje. Proste je to také, že tá apatia narastá. Ten zmysel vlastne toho, že práca sestry jednej za dve je bežným štandardom. Vyzerá, že naozaj apatia narastá, lebo zdravotné sestry neprišli dnes vás povzbudiť. Prišli len tie odvážne. V dosť nízkom počte. Pán Zelník, vy ste tu zástupcom súčasnej vládnej garnitúry, zastupujete, ste lekár, ste šéf zdravotného výboru. Vy ste mi do telefónu povedali, keď som vás pozýval, takú zaujímavú vetu. Keď som vám povedal, že akú tému chceme rozoberať, tak ste povedali, že to nie je problém, to vyriešime. Je to tak? Citujem vás približne. Počkajte, není problém, že prídem sem, nie že vyriešime, to je, viete, není problém vyriešiť, tak to poviem. Je ľahké búrať a potom je ťažko stavať. Aj v zdravotníctve, keď si zlomíte nohu, to je v sekunde. A potom ju dať do poriadku, aby sa to zhojilo, to trvá nejaké obdobie. A tu si treba povedať, že sa porobili, mnohé vlády porobili strašné fatálne chyby. Treba povedať, že zdravotníctvo, ale aj školstvo malo tak dobrú organizáciu, že ktorýkoľvek absolvent, ktorý vyšiel zo školy, a to jedno, či zo strednej alebo vysokej, mal uplatnenie. Bohužiaľ, nastúpili sme na jeden nezmyselný systém, že trh to vyrieši. Pamätáme sa, keď pán minister Zajac povedal, že tak prídu, že keď budú chýbať lekári alebo sestry, prídu z Ukrajiny. Naskočili sme na to, že trh vyrieši napríklad poisťovne, či viacej poisťovni. Sme tu mali 17 zdravotných poisťovní. Katastrofa. A my stále hľadáme nejaký model, ktorý raz to bol švajčiarsky, lebo tam je najvyšší stupeň demokracie, potom sa to bol švédsky, lebo tam sú najväčšie istoty. A miešame, teraz zase máme po vzore holandský model, lebo len moji zlatí. My nemôžeme prísť niekde na návštevu a tento nábytok sa mi páči, keď ja mám úplne iné rozmery toho bytu. A to, čo je, je jedna obrovská pravda. Zdravotníctvo je dlhodobo nedofinancované. Keď sa ma pýtali, že či je peňazí dosť alebo málo, povedal som, že to je zlá otázka. My si musíme povedať, na akej úrovni zdravotníctvo chceme mať. Chceme ho mať na úrovni Turecka, Rumunska, potom je peňazí dosť. Ale ako chceme mať minimálne na úrovni Čiech, tak tých peňazí je málo. A ja vám ukážem len takú tabulku, kde sa asi nachádzame v rámci toho celkového financovania, aby ste to lepšie pochopili. Toto som vybral Rakúsko, Nemecko a Slovensko, aby ste si pozreli, že koľko dostávame to červené, to je Slovensko. A koľko dostávajú iné štáty. To znamená, ak chodíme do Rakúska a povieme, jej, videli ste tú nemocnicu. Toto je, aby ste mali lepší prehľad, to je Slovensko a Rakúsko. Čiže ja vás skočím vám do rečí. Keď sa len porovnáme s Českou republikou, tak za minulý rok o 500 miliónov, 500 miliard sme dostali menej v rozpočte, 500 miliónov, pardon, euro, oproti nášmu rozpočtu. Takže my si musíme povedať, že viete, či je peňazí dosť alebo málo, my si musíme povedať, čo tým ľuďom chceme za to poskytnúť. A my nemôžeme do nekonečna hovoriť,
že viete, toto ste si zaplatili, vy si platíte povinné zdravotné poistenie, v tom je všetko. To sa jednoducho nedá. My si musíme naozaj povedať, kráľ je nahý, toľko to peňazí sa vybralo a toto môžeme pre tých občanov dať. A takisto si musíme povedať isté priority. Ja som osobne presvedčený, že prioritami by mali byť isté srdcovo-cievne ochorenia. Ideme moc do podrobností. Pán Zelník, takto, odpovedzte mi na otázku úplne priamo, prosím vás pekne. Povedzte mi, ako vy vidíte momentálne tento problém, ktoré nastolujú zdravotné sestry. Povedzte, odpovedzte mi priamo na otázku, je problém s počtom zdravotných sestier alebo nie? Samozrejme, že je. Ale ako vy to vidíte na horizonte, na škále piatich? Počkajte, výchova jednej zdravotnej sestry, teraz to je otázka minimálne, podľa terajšieho stavu minimálne 6 rokov. Takže povedať, že teraz nastúpil nový minister a... Počkajte, vy ste koľko? Zajtra SNS je koľko vo vláde? Zajtra, no 2 roky teraz. No nie, 2 roky. Koľko je SNS vo vláde? S prestávkami? Počkajte, ja vám môžem zodpovedne povedať, že bol som štátny tajomník ministerstva zdravotníctva. A nastavili sme legislatívu asi takto. Ja sa naozaj na to nemám prečo hanbiť a škoda, že tí, čo nastúpili po nás, tak to proste zbúrali. Počkajte, ja vám to poviem. Bol som predsedom správnej rady Všeobecnej zdravotnej. Nastavili sme poisťovne tak, že poisťovňa nesmie podnikať na zahraničnom trhu, nesmie vlastniť zdravotnícke zariadenia, všetky peniaze sa museli vrátiť naspäť do systému. Poisťovňa mohla použiť na správny fond 3%. Všeobecná zdravotná poisťovňa nebola nikdy štátna poisťovňa. Všeobecná zdravotná poisťovňa bola verejnoprávna inštitúcia, kde mal zastúpenie štát 7 ľudí, zamestnávateľia 7, odborári, pacientské organizácie, komory 7 ľudí. Štát do toho hovoril len to, že mal tam 7 ľudí. Nastúpili po nás, keď už hovoríte o tom, že Šagát a pán Dzurinda, keďže nemohli odvolať riaditeľa, pretože riaditeľa volila správna rada, chceli tam dať svojho, zmenili zákon, pretože povedali, že 21 ľudí je veľa, stačí 15. Museli prevoliť celú správnu radu, odvolali riaditeľa. Nastúpil pán Zajac, ktorý povedal, že to nie, urobíme akciové spoločnosti s možnosťou tvorby zisku. Preto ja hovorím, viete, postaviť, zbúrať je ľahké. Do dnešného dňa máme problém. A viete dobre, že poisťovne tvoria zisk a je to absolútne podľa mňa amorálnosť. Dobre, krátka otázka, odpoveď a ideme ďalej ďalším hostom. Takže iba na otázku, alebo na odpoveď na to, že áno, bol som, hrdo sa k tomu hlásim, pretože keď boli pokračovali v tých nastavených pravidlách, veď vtedy... Takže odmietate zodpovednosť, spolu zodpovednosť. Počkajte, za čo? No za ten súčasný stav. Samozrejme, že odmietam. Dobre, skúsme ísť ďalej. Informáciu, vy ste spomenuli ešte, pán Zelený, nadviažem na vašu informáciu a pokračujeme ďalej. Ďakám, nevám poviem, ešte to dokončím. Ďakám, nie, vtedy totiž to bol zákon, pretože predtým pred nami bol minister Šaga, ktorý prijal zákon, že kto splní podmienky, môže dostať licenciu na zdravotnú poisťovňu. 17 zdravotných poisťovní vzniklo. Vďaka mne, ktorí sme prijali, ktorí nám nadávali, že chceme zoštátniť a to, že musí mať každá poisťovňa 300 tisíc poistencov, pretože ak má 10 tisíc poistencov, neplatili, vznikli miliardové deficity. Pán Zelník, áno, hlásim sa ku tomu, že vtedy sme urobili novelu zákona a zrazu sa poisťovne museli pospájať, ale zostalo ich len 3. Čiže Marcel Klimek je člen dozornej rady Všeobecnej zdravotnej poisťovne, autor knihy Chorobopis a liečba slovenského zdravotníctva. Pán Klimek, my sme ešte len začali, čiže v podstate ste ešte o nič neprišli. Snažíme sa pomenovať stav. Teraz ja ešte prejdem, za chvíľočku vám dám slovo. Pán Zelník, poprosím vás, ja moderujem, vás poprosím, keby ste ma rešpektovali, lebo tieto diskusia. Ale ak chcete to a nechcem vás, ja vám nechcem skákať do rečí. Ale keď mi poviete, že či zberiem zodpovednosť, ja to musím vysvetliť tým ľuďom, ktorí sú tu v auditoriu, že čo sme nastavili, ako to, dobre, keby sa to bolo pokračovalo, dneska tu mohla byť naozaj zasnúbená zem aj pre zdravotníctvo. Dobre, povedali ste, že na Slovensku je v zdravotníctve v systéme veľmi málo peňazí. Ja by som chcela prečítať. A ten rozsah, ktorý máme poskytovať, je to málo. Áno, slovenské zdravotníctvo vykazuje od roku 2000 pomedzi krajín Európskej únie suverene najvyšší percentuálny rast výdavkov. To je informácia odborníkov. Len za posledných 10 rokov sa u nás výdavky na zdravotníctvo zdvojnásobili. Čiže otázka by znela, či tieto výdavky sa prejavujú, alebo cíti ich pacient aj v zdravotných starostlivosti. Pani rektorka, pre pána Boha, veď sa zvýšili všade v tých štátoch, veď sa netvárme, že my sme tu sami, nie? Veď ten nárast sa zvýšil všade, aj v Rakúsku, aj v Nemecku.
A my to furt bereme ako vytrhnuté z kontextu. Viete čo, u nás sa zvýšili, ale sa zvýšili všade v Európe. Dobre, otázka je, či to pacient cíti. Pán Stalmašek, vás chcem poprosiť. Krútili ste hlavou, keď som povedala ten údaj, že polovica sestier má viac ako 50 rokov. Priemerný vek, že je viac ako 50 rokov. Áno. Je to nesprávny údaj? Je tam, chvála Bohu, je to nesprávny údaj. Troška ho musím popraviť. Ja teraz som si dal vytiahnuť štatistiku z našej nemocnice. Musím povedať takto, že v súčasnosti máme 668 sestier, zdravotných sestier a pôrodných asistentiek. Na konci roku 2016 to bolo 642 a v roku 2015 to bolo 627. Čiže je tam evidentný nárast teda tých sestier, ktoré teda sme prijali do pracovného pomeru. Potrebujeme v súčasnosti ešte 12 sestier. Najkritickejší stav máme samozrejme na internu, to by som potom neskôr vysvetlil. Tento stav nie je zlý, ale nie je ani ideálny, nakoľko mnoho tých sestier, ktoré boli prijaté, hlavne v tomto roku bolo prijatých 80 sestier, tak sú veľmi mladé, čiže sú neskúsené a musia sa vlastne učiť. V akom veku, ak môžem sa opýtať? Sú to prakticky buď absolventky, alebo teda hovorím takom nejakom mladom veku. Čiže to nie je dobré, táto štruktúra nie je dobrá a je to vlastne aj dôsledok tých vecí, ktoré sa v roku 2016, teda, alebo 15-16 sa vlastne diali v Žilinskej nemocnici. Hovorím, chýba nám 12 sestier. A priemerný vek sa dokonca znížil. Znížil sa hlavne z tohto dôvodu. Ja je vlastne dneska 44 rokov. Čiže nie je to až také zlé, ako teda, akože by to bolo cez 50. Hej. Môžem vás prerušiť, pani Monika? Ako som prekvapená, že 80 sestier, ako to je tých mladých, ktoré prišli, to sú sestry či asistentky? Sestry, normálne, akože ano. 80 sestier ste prijali v roku 2017. 17, tak. 80 sestier. Áno, do 80 sestier to bolo, áno. Veď hovorím, ten stav je prečo dneska sa, taký... Prečo? No, ako a mladí, hej? Že, lebo, sú poväčšinou mladé, ale sú tam medzi nimi aj sestry, ktoré proste sa vrátili, ktoré teda boli akceptované. Sú sestry, ktoré sme získali z iných nemocníc, ako ste naznačili na začiatku, áno, aj cez náborové príspevky. Ako my si uvedomujeme ako management, že sestra a porodná asistentka je proste veľmi dôležitá, dôležitý personál, alebo jeden z najdôležitejších personálov, teda, ktorý potrebujeme si udržiavať a v tomto smere teda robíme aj takúto prácu. Pán riaditeľ, takže vy nevnímate ten stav katastrofálny? Nie, katastrofálny nie je. Určite hlavne nie je v našej nemocnici, nie je katastrofálny, nie je ideálny. Tak ako som povedal, že tá veková štruktúra hlavne tých novopriatých nie je úplne ideálna. Tam treba proste, aby sa tieto sestry dostali do nejakej praxe. Čo je problém, že keď sa dostanú do praxe a sú mladé, tak potom poväčšinou odchádzajú na matersku, takže to je ako prirodzený stav. Ale ako nie je to dneska také, že by sme teda museli, že by toto bol ako náš najväčší problém. Dobre, budem vás konfrontovať s pani Kaveckou. To vyzerá úplne iné údaje, ako máte vy, pani Kavecka. Áno, ja mám ako si úplne nejaké také irelevantné údaje a ešte vlastne údaje z júla tohto roku boli úplne inak, keď sme sedeli a keď vlastne sa zatvárali oddelenia a neboli sestry a vtedy chýbalo 30 sestier a hrozilo, že sa zatvorí ešte viacero oddelení. Konkrétne, buďte prosím vás, pani Kalecká, konkrétna, aké oddelenia, ktoré sestry chýbali? Chirurgia zatvorila, pretože boli na penke, pretože to tie mladé sestry, 44 ročné, ktoré sú po 50-ke už veľmi dávno. Viete, nemôžeme tu ľudí zavádzať, že máme priemerný vek sestier 44. Tie, ktoré pracujú, nemajú priemerný vek 44. Tie, ktoré sú na materské a tých je možno aj 100, tak tie nezaratávajme, prosím vás, do aktuálneho pracovného obdobia. Ako to sú veci presne, ja tu nechcem nastolovať ani také akože proste chmári typu, že proste to očierňovať všetko. Merme to úplne reálne. Pozrime sa, aké nás čakajú ťažké populačné ročníky odchodu do dôchodku. A viete to všetci veľmi dobre, že skutočne ten priemerný vek sestry je obrovsky vysoký, nerýchlo obnoviteľný. Čiže vlastne toto je už chyba pomaly posledného 10-ročia a obrovská elementárna chyba. Čiže nehaďme chyby na konkrétne vlády a na neviem čo všetko možné a nevyvinujme sa z toho, kto sme čo urobili. My sme od posledného roku, ako sme vlastne od roku 2012, ako bola svitla tá nádej konečne toho, že budú mať sestry svoj zákon, ktorý nám dali, zobrali a nastala tá vlna obrovských nepokojov, pretože boli systematické a boli stále, lebo sa nič nezmenilo. Rozumiete, tá degradácia toho povolania sestra je obrovská na Slovensku.
A to je to, že tým pádom, že ich ešte ubúda už nielen o finančnej motivácii, ale o pracovných podmienkach hlavne. Nemôže sestra vykonávať prácu dvoch za iba jedna. Pán riaditeľ, ako to nevyzerá, nepôsobí to vôbec na mňa dobre, keď vaše údaje sú úplne iné od sestier? Ešte mám pod otázku, že pôsobí to na mňa veľmi zle, to znamená, že jeden z vás si tu vymýšľa a v prípade, že by teda má pani Kavecká mala pravdu, tak to, ako to pôsobí na verejnosť, že tie údaje sú nepresné. Že popierate ten stav. Áno, ten stav nie je taký, že teraz ako by bol katastrofálny stav. To, čo hovorí pani Kavecká v tom júni, tak naozaj bolo 10 sestier z chirurgie, to si dobre pamätám, boli teda na penke. A 3. júla sa zatvorila jedna časť chirurgie preto, lebo sa vlastne prerabala, teda sa rekonštruovala a sa obnovovali vlastne zrenie. Takže viac menej sme to vyriešili tak, že jednak boli dovolenky, jednak bola tá vysoká, tie vysoké marotky, takže ak máte z tohto obdobia, že teda sa niekto ponosoval na to, tak áno, to je pravda, ale neboli kvôli tomu, že by nám chýbali sestry, tak neboli žiadne oddelenia teda za éry, čo som ja, nemocnici, a to je vlastne od 1.5., tak nebol takýto problém, ani myslím si, že ani od začiatku tohto roku, ani v minulom roku, takže to ako odmietam, že by sme museli zatvárať. Pán Popohár, vy máte aký stav na ortopédii so zdravotnými sestrami a ako vnímate celú nastolom takúto? Môžem si dovoliť vlastný úvod povedať. Nech sa páči. Keď ste ma pozvali na toto stretnutie, tak ja som si spravil v hlave plán. A vedel som, čo tu chcem hovoriť. Niektoré fakty som si overoval u tých sestier a fakt je ten, že v nemocnici robím 37 rokov. Nikdy som ho nevymenil za jednu nemocnicu. Poznám ho a viem povedať vývoj a možno ak dáte v ďalšom kole aj k tomu, čo hovorí pán Zelník, dalo by sa polemizovať. Chýbajú sestry. Chýbajú sestry na celom Slovensku a chýbajú aj v Žiline. Ale tu treba ešte dať dodatok. Ten vládny výnos z roku 2008 o minimálnych normatívach personálnych. S tými minimálnymi normatívami tie sestry nemôžu súhlasiť, lebo majú nadčasy, nemajú podmienky. K tomu sa vráťme v tom druhom slede. Čiže možno, že pán generálny riaditeľ to myslí nastavené na tie minimálne normatívy, čo pre zdravotníctvo nie je dobré a je dôkaz ten, že terajšia hlavná odborníčka pre ošetrovateľstvo to teraz spochybnila, že teda sa to obrátilo proti. A ja skutočne môžem potvrdiť, že vtedy, za vtedajšieho vedenia, robil som námestníka pre LPS, že sa prepúšťali, aby zostali tie minimálne normatívy. A teraz tá nová odborníčka pre ošetrovateľstvo to obracia, že to bolo vtedy vysvetlené zle a že od toho má ísť sa vyššie. Že teda bolo to dané tak, aby teda tie oddelenia, ktoré nemajú ani to, aby nemuseli byť zavreté. Dobre, pán Popohár, skúste nám vysvetliť ten pojem minimálny normatív, lebo my tomu nerozumieme. Čiže ministerstvo v 2008 a potom to upravovalo. V 2010. Navršilo počet pacientov na danú sestru v službe. Teda, poviem obrazne, ja teraz neviem z hlavy tie čísla, operačné naopak, odbory. Naopak, ak môžem, lebo je to ošetrovateľstvo. Zvýšilo počet pacientov na tú sestru v službe. Nehovorím naopak, Monika. Takto. Čiže zaťažili sestry. 2008 bola určitá výnos ministerstva a 2010 sa upravoval. Niekde sa pridalo a niekde sa ubralo. Je to presne taxatívne vymenované v tom výnose. Ide o to, že napríklad urobili sa také stupidity typu, že na are na dvoch pacientov jedna sestra. Čo je nonsens, pretože keď tá sestra jedna ide s tým pacientom na vyšetrenie, toho ďalšieho pacienta bude mať kto na starosti. A to sú presne tieto chyby, ktoré to je niečo, ale to nehovorí. Zobrala slovo. Áno, ale zobrala slovo. Máte pravdu. To je nefér. Nie, ale chcel som to vysvetliť z toho ošetrovateľského hľadiska. Ja ti poviem iné stupidity, Monika. Nemôže dať tá normatíva jednu vzdelanú sestru na operačnú sálu a že tá druhá môže byť hoci asistentka. To je nezmysel medicínsky a tak to tam je. Čiže keď to zjednoduším o informáciu pre obyčajného pacienta, čiže normatívy sa upravili tak, že sa znížil počet sestier na počet pacientov, zvýšil sa počet pacientov na počet sestier. A oni to urobili tak šalamúnsky, lebo napísali minimálny. Áno. A keďže a riaditeľstva... A nie je optimálny. Pardon, nech sa páči. Keďže riaditeľstvo ani vtedajšie Žilinské nemalo peniaze, lebo žiadne riaditeľstvo, ktoré není dotované nejako inak, nemá tie peniaze, aby prevádzku zabezpečilo, tak sa veľmi radi držali toho slovička minimálny. A v tom slova zmysle tie sestry majú napríklad nadčasy,
potom sú nútení odčerpávať, alebo napríklad v Žiline sa po 3 mesiacoch preplatia, ak není na možnosť. Teraz, ak si ich oni odčerpávajú, tak zase iné dvíhajú nadčasy, lebo oni idú na doraz. Mm-hmm. A okrem toho podmienky, aké majú v práci, to sú tie dôvody, prečo odchádzajú von. A z toho pohľadu som presvedčený, že tých sestier je málo. My sme mali ortopedický kongres celoštátny štvrtok, piatok v Žiline. A tam v jednej verejnej diskusii za predsedníckym stolom sedel kolega z ortopedickej kliniky z Bratislavy. A on tam do mikrofónu povedal, ja neviem, ako to bude u nás ďalej, už sme museli zavrieť jednu jednotku, pretože nemáme sestry. Napríklad. U vás v Žiline, u vás na vašom oddelení, aká situácia? Koľko by ste potrebovali sestier a koľko máte? Pozrite, pretože sú určité pravidlá hry dané štátom alebo aj vedením nemocnice, tak my ich držíme. Máme minimálne normatívy. Čiže sestrám vstúpajú na časy, alebo teda, ak je veľa ťažkých operantov, je tam v službe jedna, aby nestúpali tie nadčasy. Čiže akože administratívne niečo sedí, ale není komfort pre tie sestry. No, to sa ja pýtam vás. Aby ste boli komfortní, koľko by ste potrebovali sestry? Ja neviem to teraz vám povedať. Neviete určite povedať? Nie. Ale to viete. By vám povedala každá vrchná sestra podľa tých nadčasov, čo jej naskakujú. Ja myslím, chápete? Že to viete, pán doktor. Ja to neviem z hlavy tie hodiny nadčasov. Mávame tiež veľa hodín nadčasov a teda z času na čas ich donúti ísť ich vybrať. Potom stúpajú iné, alebo sú tam ťažké operované stavy, ale je len jedna v tej službe v noci, povedzme. Viete, to sa rieši tak. Dobre. Ale to sa tak rieši v celej republike. Pán Klímek, vy ste podpredseda dozornej rady Všeobecnej zdravotnej poisťovne, zároveň ste autorom knihy Chorobopis a liečba slovenského zdravotníctva. Odborníci komunikujú tento obsah ako kvalitný, preto sme vás aj zavolali. Skúste zhrnúť, mali by ste byť nestranný človek, čiže skúste zhrnúť tú základnú, pomenovať ten základný problém. Je problém so sestrami na Slovensku? Nie. A v akej miere? Ďakujem veľmi pekne. Pekný večer ešte raz všetkým. Chcem sa ospravedlniť za neskorší príchod. Moja skúsenosť bola taká, že tí cepečkári v školách bývali tí, ktorí bývali prví v škole, ale človek mení a NDSK mení, takže nevadí. Doprava na ste tu tak, zdržala. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Priama otázka, priama odpoveď. Realitou, žiaľ, čisto na základe štatistických dát, ktoré zbiera u nás NCZI ako Národné centrum zdravotníckych informácií, vieme povedať, že situácia so sestrami je jedným slovom veľmi vážna. Za uplynulých 15 rokov sa znížil počet zdravotníckych pracovníkov všetkých na Slovensku o 14 tisíc. Sme jediná krajina, kde klesá v rámci Európskej únie počet zamestnancov v zdravotníctve, alebo teda zdravotníckych pracovníkov, lekárov, sestier, asistentov, farmaceutov a všetkých profesí. A z toho len sestier sa znížil počet o 10 tisíc, o 23%. Je samozrejme reálnym dôsledkom toho, že tie sestry chýbajú a súhlasím aj s kolegom a už zase som počul žiaľ taký pokus o riešenie. Jeden nemenovaný odborník na ministerstvo zdravotníctva sa vraj vyjadril, že dobre, keďže sa sestrami nedostatok, tak zase upravíme normatív. Čo nám pomôže štatisticky vykazovať, že teda sestier formálne nie je nedostatok, ale realita nepustí. My sme mali, keď to tak poviem, spoločnú východiskovú bázu s Českou republikou. S tou sa najlepšie porovnáva. Česká republika má dnes na 1000 obyvateľov 7,8 sestry, takže takmer 8 sestier servisuje veľmi zjednodušene 1000 ľudí. U nás menej než 6. 5,9. Štatistika nepustí. Teraz môžeme sa hrať na to, že ja nie som odborník ani teda na medicínske procesy, ani odborník na Žilinskú nemocnicu špeciálne, okrem teda tej slávnej kauzy, ako ideme ozdravovať Žilinskú nemocnicu cez kotolňu, nepoznám vnútorné pomery, ale realitou je, že registrujem tie bratislavské pomery a tam sú dnes problémy na urológii, na neurochirurgii, inštrumentárky na operačných sálach. Ten problém je veľký. Realita je, že keď vám zo 40 tisícov sestier odíde 10 tisíc, máte problém. Navyše je u nás ten problém ešte znásobený. Ja si dovolím takou malou pomockou pomôcť. Toto je dnes veková štruktúra sestier. Veľmi zjednodušene, tu sú tie najmladšie vekové kategórie. Vľavo. Ťažko sa mi aj držiť. Po vašej pravej ruke, áno. Áno. A tu sú tie najstaršie vekové kategórie. Tá
krivka, teraz čisto ekonomicky budem hovoriť, by mala byť ľahko padajúca a potom veľmi prudko padajúca v okolí dôchodkového veku. My žiaľ dnes vidíme, že to povolanie sestry je veľmi neatraktívne z národohospodárskeho hľadiska. Preto nemáme sestry vo veku do 35 rokov, tak dalo by sa povedať, že do 40 rokov, respektíve, ja to zjednodušujem, máme ich veľmi málo oproti tomu, čo by sme mali mať. A keď to trošku zjednoduším a poviem, tá situácia je dnes zlá, ale čo nás čaká o 10 rokov, ak nepríjmeme dnes okamžite zásadné opatrenia, bude katastrofa v porovnaní s tým, čo máme dnes. Keďže si uvedomíme, že tieto vekové kategórie od 45-50 rokov sú adepti o 15 rokov na dôchodok a dôchodkový vek, nebude ich mať kto nahradiť. No, ja sa spýtam, čo to znamená katastrofa? Skúste to premeniť do ľudskej reči. Tak... Čo to bude? Z môjho... A teraz môžete si dať pokojne mikrofón takto. Budem úplne laicky hovoriť. Áno. Nepočúval som pred 10 rokmi ako bežný človek, teda si beriem, že ako vy, ja, netýka sa to asi odborníkov z medicínskej praxe, o nejakých problémoch, že by niekde výrazne chýbali sestry, že by bol problém s tým, že na oddeleniach by neboli sestry. V posledných rokoch sa tá intenzita toho problému prejavuje čoraz častejšie. Hovorím, iba za posledné týždne, ja som v Bratislave počul o 4 oddeleniach, kde sa vyskytol vážny problém so sestrami a bohužiaľ, ako tá štatistika nepustí, my máme 30 000 sestier, môžeme ich presunúť z bodu A do bodu B, z nemocnice Žilinskej do Bratislavskej, ale potrebujeme servisovať 5,5 milióna obyvateľov a na ne nemáme dostatok sestier. Je to tak naozaj, že sa nemocnice bijú o sestry? Z vášho pohľadu? Z môjho pohľadu, neviem povedať konkrétna politika jednotlivých sestier, ale v Bratislave nám odchádzajú sestry aj do zahraničia, a neviem kam, to by pani Kavecká skôr asi doplnila, kam všade odchádzajú, ale niekam odchádzajú a teda iné nemocnice, či zahraničné alebo domáce, ich získavajú. Ešte by som povedal, bolo by šťastie, keby to boli domáce, ale väčšina tých mojich informácií je, že odchádzajú do napríklad do rakúskych nemocníc a to je fatálny problém. Ja teraz nechcem znieť, aby to vyznievalo... Čiže keď sa vás opýtam, o 10 rokov sa čo stane, keď sa toto nevyrieši? Povedzte mi to jednou vetou, čo sa stane o 10 rokov? Myslím, že som to povedal, budeme mať kritický problém poskytovať zdravotnú starostlivosť. Čo bude čoho dôsledkom bude, a teraz to doplním, že zmeníme naše zdravotníctvo zo solidárneho systému, na ktorom je dnes ústavne postavené, že každý má nárok na zdravotnú starostlivosť, na elitárske, ja mu hovorím, americké zdravotníctvo iba pre bohatých. Lebo čo bude dôsledkom? Veľmi zjednodušene popíšem. Sestry, bude ich málo. Niekto im bude musieť priplatiť, aby u neho platili. Ten niekto, kto si priplatí, povedzme, že to budú nejakí poskytovatelia, bude musieť ale túto extra výplatu niekde zinkasovať. A to budú poplatky, doplatky, príplatky. A či to už bude extra poistenie, alebo či to budú formy doplatkov za výkony, systém nepustí. Už dnes v Bratislave máte veľkú časť klientely, ale aj mimo, ktorá si pripláca, hoci zákon je v zásade môjim pohľadom obchádzaný za akúkoľvek zvýšenú starostlivosť. A tento systém, ak ho nezastavíme a nezmeníme a nevrátime sa k základom solidárneho systému, tak skončí ako americký. Ja vás doplním ešte v tých informáciách, ktoré ste spomínali. Ja len poviem, že v Rakúsku počet sestier v roku 2000 až 2016 za tých 6 rokov narastol počet sestier od 19,21%. V Česku počet sestier narastol od roku 2000 do roku 2016 o 7,6%. A teraz počúvajte, na Slovensku počet sestier za toto obdobie poklesol o 22,65%. Myslím, že sme jediná krajina v Európskej únii, kde počet, áno, kde počet sestier klesá. Pani Kavecká, teraz je otázka, chcem počuť od vás, čo to reálne znamená, že je takýto stav? Ako to vyzerá teda v tých nemocniciach a na oddeleniach? Viete, napríklad moja kolegyňa, ktorá bola tiež jedna z tých hlavných aktérok toho protestu a ktorá už teda v celom prešovskom regióne nemohla sa zamestnať, pretože má takú nálepku na čele, že teda toto nie, je politicky nespôsobila. Pracuje v
na UNBčke v Bratislave a robí na transplantačnej jednotke. Jednu už zatvorili a druhú transplantačnú jednotku, kde majú 7 pacientov, ťahajú 4 sestry. A mali by ťahať koľko? Minimálne si zoberte 4. Všetky sú tam 4. Mhm. Nie, že v jednej službe. Ako, toto je trestuhodné, ako minister o tom vie, všetci o tom vedia. A to je len príklad, to je také, že vytrhnuté z kontextu. A to je akože top. Transplantačné oddelenie. Prichádzajú tam z iných, to je vysoko špecializované pracovisko. A ideme v UNBčke, ideme na Kramároch, oddelenie po oddelení. Zostaneme v Žiline. V Žiline sa viete, čo stalo. Takisto pri transformáciách predchádzajúcich zavrelo sa oddelenie plúcne. Kožné, plúcne. Infekčné. Presne, všetky tieto oddelenia už sa zatvorili, lebo boli proste, urobili sa reštrikcie, urobili sa opatrenia, zefektívnila sa práca. Je to obrovský, obrovský omyl a proste obrovská chyba, ktorá sa stala a stále to ide len, proste my degradujeme, neprogradujeme, degradujeme v tom zmysle, že pacientov si nemýlime s tým, že ich ubúda, pacientov pribúda. My sa dostávame do väčšej vekovej kategórie, hej, že v podstate my si plne uvedomujeme zdravotníci, že u nás sa nebude mať kto starať. Ako jednoducho, ten personál sa nedá nahradiť strojmi. Čo by sa dalo? Pomôcť tým sestram zase napríklad, alebo tým pracovníkom, tým materiálno-technickým vybavením. Viete, tuto sa ideme tváriť a rozhádame sa možno, alebo rozdiskutujeme to, dajme to taký ľahší výraz, na počtoch, či 12 tisíc, či proste sestry chýbajú a už nemusia protestovať. Už nemusia nič robiť, lebo ono to spadne na hubu. Bohužiaľ. Lebo keď niekto poprie tie fakty a tvári sa, že nie, stále to drží tak pod pokličkou, že nie, je to v poriadku, je to v poriadku. Nie, nie je. Nie, nalejme si normálne čistý pohár čistej vody, povedzme si áno, je to takto, nastavme riešenia. Na ktorých oddeleniach v Žiline je to z vášho pohľadu najhoršie? Ach, myslím si, že tá chirurgia s interným je zlá. No. Je to dlhodobý problém a treba to naozaj vyriešiť. To znamená čo? Že čo ja viem, na počet pacientov, koľko je tam sestier? Vieme na povedať? Počet pacientov naozaj na to, ako internistický pavilón má obložnosť pomaly 105-115% a ten počet personálu sa nenavyšuje. Tak akože to sú proste celkového, nie len sestier, ale aj asistentov, aj ošetrovateľov, aj všetko. Akože jednoducho musí to byť takto. Tá spokojnosť za to všetko sa odráža práve v tom, že naozaj musí tam byť dostatok tých ľudí. Ako sa to prejavuje na takej tom osobnom nasadení sestier, ich komfortu práce a nadpočetných hodín? Viete, toto je to, že ono sa veľa o tom nehovorí, ale keď si zoberiete, že ochorelo napríklad hej, na tej chirurgii náraz toľkoto sestiera. Bolo to tak odprezentované, sestry nevládzu a idú si oddychnúť. No povedzte mi, kto by si išiel oddychnúť z pracovného pomeru, aby prišiel o 55% z hrubej mzdy o výplatu. Uvedomme si, že sú sestry po tepkách, sestry sú po hernii disku, po operáciách, ako veď to sú invalidizované. Ako to, keby ste videli tie možno, že keby sa to takto predostrelo, sú to osobné údaje samozrejme. Ale keď to vidíme len z toho okolia, že napríklad na jednom oddelení má 75% sestier už prvé akutné lumbago za sebou a má, no, že už ho raz seklo, že proste má poruchy, akože na tej chrbtici, že proste má problémy. A to je o tom, že naozaj napriek tomu, že sú relatívne mladé 50-ničky, proste nebudú vládať fyzicky. Nech sa páči, chce reagovať pán riaditeľ? Áno, môžem potvrdiť, že najťažším oddelením, bo je najťažšie oddelenia, ktoré teda pracujú, ako čo týka sestier, sú určite interné, takisto aj chirurgia, ale samozrejme aj ako LDH. V súčasnosti na internom nám chýba 6 sestier, teda z tých 12. Na LDHčku sú to dve sestry, gynekológia jeden a to si už tie ostatné veci však nepamätám. Ale čo je dôležité povedať, že ten stav sa skutočne výrazne zlepšil, čo sa týka teda obsadenosti a počtu tých sestier, a nielen sestier, ale hlavne zdravotných asistentov, sanitárov a podobne. Dneska má v podstate nemocnica, má naozaj veľkú, teda by som povedal, že až prezamestnanosť niektorých tých pomocných profesiách, ktoré vlastne pomáhajú dneska teda aktívne sestram. Na to sa musíme pozrieť, lebo ekonomicky, vzhľadom na to, že aká je situácia s poisťovňami a koľko nám vlastne poisťovne preplácajú za výkony, ktoré vlastne my urobíme,
teda u našich pacientov, tak sú vlastne tie výkony zle ohodnotené, respektíve niekedy nie sú ani na nákladové, ani nákladové ceny. A čo je najväčší problém Žilinskej fakulty nemocnice, že my sme koncová nemocnica a dneska, keď bol aj pán minister u nás, teda a my sa o tom rozprávali, tak som mu vlastne prezentoval, že prakticky 7-8 oddelení sú odsúdení, čím viac robia tieto oddelenia, napríklad urgent, chirurgia, ako sme spomínali, internet, teda vnútorné lekárstvo, hej, úrazová chirurgia. Čím viac tieto oddelenia pracujú, čím majú viac pacientov, tak tým vlastne nemocnica robí vyššiu stratu. Čiže niečo je zle nastavené, hej, v tom systéme. A na to potom doplácajú nielen sestry, hej, a teda pôrodné asistentky a teda personál, ale aj lekári a teda aj my, ako management, ktorý sa s tým proste musíme ako boriť. Ešte, ak by som tam mohol povedať jednu vec. Keď sa tu bavíme, čo bude o 10 rokov, skúsme sa možno na jednu vec tak pozrieť ako celospoločensky. Myslíte si, že o 10 rokov bude dosť vodoinštalatérov? Že bude dosť elektrikárov? Že bude dosť ľudí, ktorí manuálne pracujú? Nestalo sa to v tejto spoločnosti, že rodina, škola povedalo niekedy našim deťom, hej, že vieš čo, ty už nechoď na remeslo, ty už nechoď za zdravotnú sestru, ty nebudeš sa tak lopotiť, ako som sa ja lopotila, alebo tvoja stará mama, alebo tvoja rodina. Choď na gymnázium, z gymnázium potom pôjdeš proste na nejakú vysokú školu. Hej. A celý systém sa vytvoril tak, že dneska máme, keď som ja končil školu, bolo 18 vysokých škôl, dneska neviem, možno ich je 50, neviem presne. Hej, gymnázii boli dve, dneska je 8, hej, Žiline. Dneska nemá kto pracovať, manuálne pracovať, a to je presne prípad aj sestier. Sestry študovali 4 roky, od druhého ročníka už mali prax, už chodili vlastne do nemocnice, hej, a už v treťom ročníku museli byť mesiac, v štvrtom ročníku museli byť mesiac. V štvrtom ročníku, keď prišli s maturitou, tak boli to sestry, ktoré vedeli všetko spraviť. Dneska môže kdokoľvek neviem presne ten postup, ale 4 roky nemusí byť vôbec zdravotná sestra, nemusí vôbec nič študovať a potom si robí nejakú ďalšiu školu a potom sa zrazu stáva sestra, len potom sa stane to, že nevie pichnúť ani injekciu. Čiže máme celý systém zlý. Dobre, chcete reagovať aj pán Klimek? Lebo toto bude veľmi vážna debata. To všetci, ako... Len ešte otázku, dovolte mi, pán riaditeľ, ja mám pocit, že vy ste z dvoch rôznych svetov. Pani Kavecka hovorí, že je to tu na zrútenie. Mala som pocit, že pán Klimek jej to potvrdil a vy tvrdíte, že sa situácia zlepšuje. No zlepšila sa situácia u nás, vidíte, čísla to hovoria. Ešte pod otázku, pán riaditeľ, vy vnímate tú frustráciu tých sestier? Vnímate to, ale my vieme o tom, že tie sestry sú preťažené. Ale ako to vyhodnocujete? Príjmame... Ako vyhodnocujete ich frustráciu? Že ako to vnímate to, že oni sa cítia úplne frustrované? Takto, doplňujeme stavy, tak ako som vám povedal, vidno to proste na tých číslach, že sa doplňujú stavy. Pomáha sa tým zdravotným sestram aj cez zdravotných asistentov, pomáha sa cez sanitárov, čiže viac sa rozširuje. Môžeme sa o tom baviť potom oddelenie po oddelení, že okolko sa vlastne zvýšil tento personál tak, aby teda sa vlastne zvládali tieto nárazové veci a ako sme pohovorili, interné oddelenie, LDH, chirurgia, niektoré proste tieto ďalšie oddelenia majú to veľmi ťažké. Znamená to, že sestry nevnímate dostatočne, mám pocit, zlepšujúcu sa situáciu. Ja by som skôr povedal, že pán riaditeľ vôbec nerozumie ošetrovateľstvu a vôbec nevie o tom, že ako je to vzdelávanie. Nie, jasne. Pán riaditeľ, skutočne odborne, ako vážne. Je tu pani doktorka z komory, ktorá by mohla erudovane povedať presne o tomto, o vzdelávaní. Proste nemôžete povedať, že sestry prišli hotové a teraz môže vykonávať povolanie hocikto. Nemôže vykonávať. Toto nesmie vypustiť sa z úst riaditeľa nemocnice. Nepovedal som to, že hocikto. Potom si musí robiť nejakú ďalšiu školu a potom ide... Nemôžeme to takto bagatelizovať. No. My musíme postaviť k pacientovi vysoko erudovaného, odborne spôsobilého človeka. Pokiaľ viem, v zákone sa stále hovorí o tom, že máme 5 regulovaných povolaní v zdravotníctve, a to je lekár, farmaceut, zubný lekár, sestra. Je tam stále uvedená ako regulované povolanie. Ak viete, čo je regulované povolanie, tak to jasne definuje, čo tento profesionálny zdravotnícky pracovník môže vykonávať, za akých podmienok. My nemôžeme urobiť presne to, čo sa teraz systém snaží a vláda hlavne, teda to, hej, všetky sestry vyčítajú, len vláda si myslí, že robí dobre. My postavíme človeka, ktorý není v školskom vzdelávacom programe, a to vám zase na príklade poviem. Asistent,
ktorý nemá v školskom vzdelávacom programe, nesmie podávať lieky, medikamenty per os, čiže cez ústa. Ale on ich môže aplikovať muskulárne, tie isté medikamenty. Povedzte mi, že proste, či toto je normálne? Dobre, posúďme. Viete, toto je presne o tom, že tu je zase len tá, takéto kocúrkova, lenže bohužiaľ tu nejde o nás ako o pracovníkov, ale o pacientov. A stále je to o tom. Vy každý jeden, keď budete ležať na nemocničnom lôžku, chcete tú sestru erudovanú. Nie tu, toho asistenta, ktorý preletel školský vzdelávací systém bez farmakológie, bez základných takých vecí, ktoré áno, vtedy boli na stredných zdravotníckych školách. Ale teraz je to už diametrálne preč. Ale fungovalo to. Lebo bolo iný obsah. Ale teraz to nie je. Dobre, reakcie, pán Klímek, pán Zelník a pán Kochúha. Lebo máme nastúpené úplne... Myslím, že sa dostávame ďalej. Pre mňa je podstatné, čo na Slovensku chýba, ale nie len v zdravotníctve, je akákoľvek dlhodobá alebo strategická vízia. Zaramujem tú diskusiu. Existuje viacero systémov, ktoré vo svete fungujú, ako je organizované zdravotníctvo. Veľmi zjednodušene to popíšem, že buď je silná regulácia štátu, alebo je prenechané zdravotníctvo voľnému trhu. Aj u nás sa vedie táto diskusia veľmi povrchne. Popíšem. Klasickým príkladom voľného trhu je zdravotníctvo v Spojených štátoch. Tu si dovolím ukázať jeden diagram. Zdravotníctvo v Spojených štátoch, kde vládne voľný trh, je príkladom extrémnej neefektívnosti. Najneefektívnejší systém je v Rusku a v Spojených štátoch. Čím je to spôsobené? Tým, že štát sa nestará. Vy máte extrémnu informačno-situačnú asymetriu, teraz popíšem v zdravotníctve. Ja ako pacient voči lekárovi, keď prídem s prerezanou, ja neviem, tepnou, a on mi povie, že do 3 minút vykrvácam, alebo mu zaplatím, popisujem Spojené štáty, $100,000, neviem posúdiť, či naozaj do 3 minút vykrvácam, alebo nie. A nie je to voľný trh ako s nákupom minerálok, lebo ak mi on povie, dobre, nechceš dať 100,000, 15 minút ďalej je ďalší lekár, on ti to možno zašije za 1,000. Prežijem? Neprežijem? Verím mu? Neverím mu? Preto je zdravotníctvo zásadne iným odvetvím ako všetky bežné priemyselné odvetvia, ako je, ja neviem, IT sektor, služby, kaderníctvo, priemyselná výroba. Ja som za to, aby sme zdravotníctvo budovali tak, ako je ústavne popísané, na solidárnej báze zdravotného poistenia. Aby každý mal nárok zo zdravotného poistenia na kvalitnú starostlivosť. Na toto sa tu pomaly zabudlo. A čo preto musíme spraviť? Zákonne na tom nie sme zle. A vôbec to nie je o počte súkromných poskytovateľov a štátnych poskytovateľov. Je to o organizácii. V zákone neexistuje taký silný minister, čo vidím ako ministra financií, ale to je iná káva, ako minister zdravotníctva, ktorý by mal takú moc riadiť reguláciu cien, cenovú reguláciu vo svojom segmente. Dnes sa asi shodneme, poväčšinou všetci, že na Slovensku, aspoň štatistiky to ukazujú z medzinárodného porovnania, príliš veľa peňazí ide na lieky, príliš veľa peňazí ide na svalzy, to sú spoločné vyšetrovacie a liečebné zákroky, ako labáky, CT-čka, MR-ka, a málo peňazí ide efektívnym poskytovateľom, ako sú nemocnice, jednodňovky, ambulantní lekári, všeobecní lekári. A toto je náš problém a z toho pramenia tie problémy, ktoré zažíva aj nemocnica, že je tam alokovaných málo peňazí na úkor iných segmentov. Čo s tým robiť? Je... No, ja vás stopnem, lebo vy ste mi prešli úplne celou diskusiou, celou témou za 2 minúty. Chcel ešte reagovať pán Zelník a pán Popluhár, nech sa páči. Ja chcem poďakovať pánovi Klimekovi, lebo nebol tu, keď som ja hovoril o tom a vlastne len dal mi zapravu, teda zapravdu, lebo nie sme dohodnutí a... Ani sme sa nemali kedy, keď ste videli. Lebo naozaj ten trh, o ktorom som hovoril, že ak bolo niečo hlásané, že trh to vyrieši, že to nebola tá správna cesta a zdravotníctvo je práve ten segment, kde musíme plánovať. Bohužiaľ, že sme zišli z tej cesty, ale chcem oceniť jedno, že táto diskusia tu je, pretože my to už nemôžeme zametať pod koberec. To, že je vážny problém v zdravotníctve, ten tu je. A pokiaľ to nebudeme o ňom hovoriť a čím hlasnejšie a čím viacej, tým je to lepšie. Lebo to nie sú len zdravotné sestry, to sú aj lekári. Veď dneska nám chýba okolo 2000 až 3000 špecialistov. Prestáralosť lekárov, ak bola
v roku 2006 na 55 rokov bola 25%, dneska je 36%. Čiže my sa nemôžeme tváriť, bo to ide ruka v ruke. Veď lekár, sestra, to je jeden tým, ktorý robí a preto my sa musíme... Prečo sú dlhé čakacie doby? Veď dneska, viete, najväčší, poviem, veľmi zlé bolo, keď sa povedalo, trh to vyrieši a dneska sa bežne stáva, že mám ísť na... Volala mi teta, 86-ročná z Bytče. Štefko, bola som u úvodnej lekárky, mám ísť na rentgen a na sono. Keď som sa pýtala, že kam, tak mi pani doktorka povedala, že je slobodná voľba, choďte, vyberte si. Viete, tu treba sa naozaj, treba povedať víziu, ktorá nebude, že sú voľby, a zase sa urobí iná vízia, tu proste sa musí dlhodobo plánovať. Ale vrátim sa aj k tomu, čo hovoril pán generálny riaditeľ, pretože tu naozaj treba urobiť systém, začínať toho školstva. Tu boli kedysi dve gymnázia, mnoho múdrych ľudí sa nedostalo na gymnázia, išli na prestížne stredné zdravotné školy, veď Stredná zdravotná škola, veď to bola jedna prestížna odborná škola. Dostali sa mnohí na prestížne stredné zdravotné školy. Išli na prestížne učňovské školy. To, čo už povedal, je dneska 9 gymnázií a všetci sa ženú nad tým. Máme štatistiky, že 80% absolventov sociálnej práce sa uplatnia asi 20%. Dobre, už sme zašli ďaleko, pán Dolník. To, čo presne povedal pán kolega, že tu musí nastúpiť naozaj štát a povedať, tak toto financovať budem. Regulovať. A regulácia tu musí. Ak to necháme na voľný trh, tak naozaj skončíme v Amerike. Pôsob opakovania, poznám americký systém. Chráň nás Boh, aby sme na toto naskočili. To Dobre. Je úplná katastrofa. Pán Popluhár, ste chceli reagovať, nech sa páči. No, ja sa vrátim k tej pôvodnej otázke, prečo odchádzajú sestry a prečo ich málo prichádza. V prvom rade tu treba povedať, že manažmenty nemocníc majú minimálnu možnosť toto ovplyvniť. Tu sa musí zmeniť politika štátu voči zdravotníctvu. To je predovšetkým vzdelávanie tých sestier. Je veľmi zložité, nepraktické, zdlhavé, sú malo platené. Potom sú to tie minimálne personálne normatívy, ich spoločenské uznanie. Toto všetko demotivuje sestry a odchádzajú alebo neprichádzajú. Ja budem stručný, lebo aby tá debata mala nejakú... To je môj názor. Dobre, pán Klimek, chceli, ale veľmi stručne. Ja len veľmi krátko. Máme lekárov a máme sestry. U lekárov je ten problém oveľa menej vypuklý, keď sa zhodneme na tých číslach. Čoho je to dôkazom? Je to dôkazom toho, že keďže tie nemocnice sú tie isté, keďže to okolie je to isté, ja vidím len dva rozdiely zásadné medzi lekármi a sestrami. To je spoločenské uznanie a to je finančné ohodnotenie. A teraz finančné ohodnotenie, samozrejme nehovorím, že sestry by mali mať tie platy, ako majú lekári, ale v porovnaní k priemernému platu. My sme posledná krajina v OECD, čo sa týka výšky platu v pomere k priemeru. Priemer OECD je 1,1 násobku, to znamená priemerný plat sestry je 110% priemerného platu, u nás pod 90%. To znamená, my, keď nezmeníme status a ohodnotenie sestier, o všetkom ostatnom môžeme snívať. Sú to dôležité veci, fajn veci, ale ešte jednu vetu k tomu dám. Dnes sa aj na lekárskych fakultách hlási dosť študentov, ktorí by mohli študovať a potom dám takú odbočku. My bohužiaľ dnes rezervujeme kvôli 1 miliónu eur ročne 120 miest v Bratislave na lekárskej fakulte pre zahraničných študentov, aby sme dofinancovali. A týchto 120 lekárov nám bude o 6 rokov chýbať kvôli kvapke z 5 miliardového rozpočtu. A teda u lekárov by sme ten problém vedeli riešiť. U sestier tam je nezáujem tých mladých dievčat, hlavne teda mladých ľudí všeobecne, o to povolanie, lebo je neatraktívne, lebo je spoločensky neuznané, neocenené. A pokiaľ my nezmeníme ich ohodnotenie a uznanie, nepohneme. Ja manažersky hovorím, a to už posledná veta, že do 15% je moja skúsenosť, viete ľudí motivovať tzv. Soft facts, že pracujú v príjemnom prostredí, že majú milého šéfa, že tá robota je zaujímavá. Ale už keď to ide na 20 a 25%, tak už tie peniaze nepustia. Proste my máme nultú povinnosť voči sestrám, tak ako sme
aspoň čiastočne vyšli v ústretí lekárom, upraviť ich spoločenský status aj finančným ohodnotením. Bez toho sa nepohneme a môžeme si tu rozprávať, čo chceme, ja to zjednoduším. Rozumiem tomu tak, aj pani Kavecká, vy to píšete aj často aj v blogoch a teda pán Klimek to dosť naznačil, že jeden z prvých krokov by teda malo byť jednoznačne navýšenie, mzdové navýšenie, tak aby bola motivácia. Potom sa dostaneme k tým systémovým krokom, ktoré tu už dlhodobo naznačujete všetci. Ja by som len prečítala, neviem, či mám úplne že správne informácie, úplne že najnovšie, ale zhrniem to porovnanie nástupného platu v okolitých krajinách, takže v Rakúsku je nástupný plat zdravotnej sestry 2300 eur, vo Veľkej Británii 2477 eur, v Česku 1000 eur, v Poľsku 786 eur a nástupný plat na Slovensku je 767 eur. Myslím, že sa to ešte pohybuje, ale je to tak plus minus. Je to ešte menej. Ale... Ešte je to menej, hej. Čiže, pani Kavecká, čo sa musí stať teda, aby v tejto platovej rovine, aby ste pocítili spokojnosť? Zoberte si, že celý štrajk sestier bol o tom, o tej nahnevanosti, keď sme dostali garanciu zákona, ktorý nám garantoval nižší základ, ako sme už v skutočnosti mali v tých štátnych nemocniciach. Viete, čo to je, keď si každý vie zrátať 1 plus 1 a vám povedia, že my obnovíme, vlastne my vám zlepšíme, pre sestry ide 55 miliónov a vláda stále klamala. 55 miliónov navyše, čo chcú viac. Ale v podstate garantovala nižší plat, ako už tie sestry mali. A tie sestry už vtedy mali nízke, pardon, platy. Dostali ešte nižšiu garanciu. Je to chore. Každý sme nejaký ten ekonom a 1 plus 1 vieme, koľko je. Čiže, viete, to klamstvo bolo o tomto, že jednoducho stále sa pán minister Čislák rozprával 55 milión navýšenie. A tá verejnosť bola, čo chcú. My chceme presne taký istý systém ako učitelia. Zoberte si, ja tým učiteľom doprajem. Ale nástupný plat mladého učiteľa s adaptačným a so všetkým vzdelaním, kde má 45 dní dovolenky, má pracovnú dobu úplne inú, nerobí soboty, nedele, nočné, fyzicky nepracuje, nemá priamu zodpovednosť za zdravie a za život pacienta, nerobí v infekčnom prostredí. Toto všetko my chceme, čo majú napríklad aj učitelia. Čo dosiahli učitelia. Garanciu návrhu na navýšenia miest. Zoberte si, že vydám inzerát na učiteľa, keby som ponúkala na trvalé pracovné miesto 50 na jedno miesto. Kdežto na náborové, na zdravotnú sestru sú náborové príspevky. Kde máte náborový príspevok pre učiteľa? Toto je o tom, že a učitelia majú takisto ťažkú prácu. Učitelia majú ten garantovaný ten príjem, navýšenie, myslím, že 6% ročne. Áno, ročných. Ale si zoberte, že jednoducho majú to, čo chceme, požadujeme aj my. No, tak... Za dovzdelávanie mať takisto ohodnotenie ako učitelia. Učitelia majú kredity, učitelia majú príplatky za odpracované roky. Zdravotníci toto nič nemajú, proste nemajú žiadne benefity. No to sa chcem práve opýtať, to status quo je momentálne aké. Získali ste pred dvomi rokmi nejaké tie benefity, čo sa týka platovej... Pred dvoma rokmi, áno, keď si zoberiete prvý historický štrajk v Žilinskej nemocnici, bol o tom, aby boli vôbec príplatky za soboty a nedele, pretože v roku 2012 nám boli odobrané. Bolo to frustrujúce. Dva roky sa pozeráte na to, ako chodíte soboty a nedele do práce a nemáte zaplatené. Znížili sa nám v podstate mzdy, napriek tomu, že nám mal zákon garantovať navýšenie. Bolo to také, proste celé to bolo zlé o tom. A teraz hovorím iba o fakultnej nemocnici. Naozaj odvolávanie zo služieb, presne personálny normatív. Ráno vám prišla SMS-ka, nechoďte do roboty, večer o 6:00 už nechoďte do roboty, alebo prídite. Holka na telefón zadarmo, za nič, nula, bez preplatenia nadčasov, 200-hodinové nadčasy sa napríklad držali. Tam boli také na house numera, že 24 tisíc hodín nadčasov. To boli takéto podmienky. A to až vyprovokovalo v tú nespokojnosť obrovskú, že vtedy to centrálnu isku povedali a dosť, končíme, odchádzame radšej, lebo toto už je akože celé zle. A napriek tomu sa tá vláda vôbec, akože prišiel pán minister Čislo, že do roku pred voľbami to sa nehodí, neviem čo všetko možné, to dáme, zalepíme. Zase len náplasť. Krátkodobá náplasť sa zalepilo, neviem čo všetko možné. Ako ja hovorím možno, že tak úplne laicky, aby aj tí ľudia tomu rozumeli. Ale tie pracovné podmienky sú nenormálne zlé. A napríklad my, možno, že fakultná nemocnica v Žiline má jediná nemocnica štátna, stravné listky v noci. Ale bohužiaľ, na Slovensku si musíte vynútiť dodržiavanie zákonníka práce štrajkom. No toto čo má byť? Povedzte to súkromníkovi. Povedzte mi prosím vás tak jednoznačne, že čo teda by ste tak podľa vás
požadovali. Aby boli spokojní tí pracovníci. No, a čo to je? Čo to je? Čo požaduje? Viete, ja to tak porovnám. Ja keď som prišla do samosprávy, tak ja som tak hýkala. Lebo 30 dní vyššia kolektívna zmluva garantuje pracovníkom v samospráve a vo verejnej správe 30 dní dovolenky, pretože pracujú s ľuďmi. To majú benefit. Zdravotníci 25. Hej, max. Lebo oni nepracujú s ľuďmi. Oni nemajú ťažkú prácu. Ďalšia vec. PVčka, čiže pracovné voľno, prekážky v práci, môžete si vybrať proste. Zdravotníctvo je napríklad to v trojsmenke, čo je najťažšia podľa mňa, najťažšia pracovná, akože pracovné rozvrhnutie, kedy tie ženy chodia soboty, nedele, nočné, štátne sviatky, štedré dni, silvestre, veľká noc. Proste non-stop, nemajú svoj rodinný osobný život, nemajú, pretože je to o tom, že máte možno jeden víkend v mesiaci voľný, aj to ešte, ak sa náhodou niečo udeje, tak idete do práce. A je to presne o tomto. Za túto všetku nadštandardnú prácu, vysokonáročnú, dostať benefity. Benefity v tom, že jednoducho pracujem normálne tak, ako mám mať rozvrh. Pracujem a náhodou mám nadčasy, mám ich preplatené hneď a s adekvátnym. Máte ich teraz preplacané nadčasy? Sú do 3 mesiacov preplacané, keď sa už navyšujú, áno, aj proste predtým boli lepšie preplacané, teraz je to zase trošku horšie, lebo zase finančná, ekonomická situácia, neviem, čo všetko možné. Je to také individuálne a zvlášť na tých jednotlivých oddeleniach. Nedá sa to povedať všeobecne. Je to podľa toho, aká bola PN-kovosť, ako to tam narastá. Ale nemôžem z vás dostať to číslo. Máme tuto nástupný plat som bola Počkajte, štatista. Nástupný plat cez 3 767 eur momentálne. Čo požadujete? Je to 0,86 priemer hrubej priemernej mzdy v národnom hospodárstve. Musí začínať táto mzda na 1, čiže tá sestra musí mať ten priemerný plat toho Slováka priemerného. Je v hospodárstve koľko? Teraz je vlastne 962, sa mi zdá. Ak to tak nejako hovorím, hej? 962. Áno. 20, 30. Alebo dobre, tak nejako, a hej? Dobre, tak to by bol akože základ a potom náraz. A samozrejme náraz a plus... Každý rok koľko? Plus to, čo napríklad má 553, zákon o odmeňovaní pracovníkov v verejnej službe. Tak, ako to bolo nastavené predtým. Každá jedna sestra... A čo hovorí ten zákon o verejnej službe? A ten hovorí o tom, že je to postupnosť v roku. Keď vy tomuto systému dáte určité roky, tak každé 3 roky sa navyšovalo. Presne aj toto majú učitelia. Toto majú všetci tí pracovníci, ktorí pracujú v tých samosprávach, verejných správach. Je to o tom, že proste vy ste tomuto štátu, tomuto systému dali tie roky, tak ten štát vám to vracia v podobe toho ohodnotenia, aj keď je to možno, že nejaké nie extrémne vysoké. Ale je to ten princíp spravodlivosti. A ďalší princíp spravodlivosti, ktorý napríklad v trojsmenkách by požadovali všetky sestry. Si zoberte štátne sviatky. Štátne sviatky, každý, kto pracuje v dennej smene, je doma a má ho zaplatený. Lenže v trojsmenkách to funguje tak, že jednoducho teda v dvojsmenkách, teraz už máme cečko noc, kedy sme mali deň, obed, noc, tak to funguje tam, že sa vám narátava do normy hodín a vy si ho musíte nadrobiť. Čiže priemerná sestra za 20 rokov dá x, y tých štátnych sviatkov a tých hodín tomu špitálu alebo tomu zariadeniu zadarmo mu venuje. To je tá nespravodlivosť. Dobre, reakcia, pán Popluhár, nech sa páči. Ja neviem, k tým dielčím veciam možno, že by sme mali častejšie vstupovať všetci do tejto diskusie. K tým nadčasom. Áno, oni sa preplácajú ako alternatíva, ale preplácajú sa až po 3 mesiacoch za príslušný mesiac späť. Dovtedy sú sestry tlačené k tomu, aby si to vyberali. Ak to prevádzka dovolí. Ale keďže sú minimálne normatívy, prevádzka to nedovolí prakticky nikdy. Čiže ak si niektoré vyčerpávajú to náhradné, aby sa im nemuselo preplatiť, tak iným naskakujú. Lebo však tam máte aj očerky, dovolenky a ja neviem, aké výpadky z práce. Niektoré sestry hovoria, že by prijali alternatívu, keby sa im tie nadčasy platili. Iné napríklad by chceli to voľno. Čiže v tom nie sú jednotné. Jedno by som chcel Moniku usmerniť, že sestry majú to navyšovanie platov každé 3 roky. To nemôžeme povedať. Tuto pani Tuchyňová hovorí, sa pýtala, že zo nemajú. Zákona, nie, v Žilinskej nemocnici každé 3, ja nie som ekonóm a nie som personalista, čiže ja som nemal prečo zháňať tieto informácie. Ale to viem jednoznačne, že majú. Sestry v Žilinskej nemocnici, áno? Určite, áno.
Každé 3 roky, prepáčte pán doktor, o koľko sa zvyšuje? Každé 3 roky, ja to neviem. Ja, riaditeľ, vy viete? To je vec personálneho, to ani riaditeľ nemá. Neviem to presne, ale áno, nástupný plat je okolo 760 eur, ale vlastne sestry, ktoré majú odpracované nejaký počet rokov, tak ten príjem hrubom je minimálny, teda je určite cez 1000 eur. Dobre, určite. Neviem presne, ale áno, určite. Teraz sú rozdielne názory sestier, napríklad na otázku, no ste ma prerušili. Som vás prerušila. No. Ja sa k tomu vrátim. Boli toto, čerpať, alebo teda boli toto tie nadčasy a teda, no. teda ich riešenie. Viem už teraz, niektoré sestry majú názor, že je nespravodlivé, že sa im nebere rodičovská dovolenka do odpracovaných rokov. Že napríklad lekárom sa bere. Ja som sa aj o toto zaujímal, prečo je to tak. No je to tak preto, lebo u lekárok je iný systém platenia. Im ide plat hore predovšetkým po atestácii. A majú to garantované dohodami pravdepodobne po tých predchodzích lekárskych štrajkoch tie roky dozadu. Nie som ani v odboroch, neviem vám na toto odpovedať. Sestram sa neráta rodičovská, to je pravda, ale majú garantované každé 3 roky navýšenie. Ja som si tieto informácie overoval. Takže ja som na toto pripravený. Dobre. Tak preto je aj ten rozdiel. Tak možno to je v Žilinskej, ale ja som narážala celkovo na systém. Áno, ale proste porovnávala som zákon 553 a zákon, ktorý vlastne najnovší zákon, ktorý dalo ministerstvo zdravotníctva pred tým štrajkom, ktorý vlastne vedeli, že bude nespokojnosť a napriek tomu prešiel v parlamente. Bolo to búrlivé. Je to nešťastie, lebo je to nespravodlivosť a tie sestry to naozaj tak cítia ako nespravodlivosť. Máš pravdu, ja som sám povedal, že by štát mal zmeniť názor na zdravotníctvo, ale keď sa do toho vsúva Žilinská nemocnica a keďže som bol sem pozvaný včas, tak som sa niektoré odpovede pripravil. Pán Klimek, krátka reakcia. My dnes máme viacero, teda veľmi veľa problémov v zdravotníctve. Chcem vytknúť tú finančnú stránku ako ekonom. My mrháme zdrojmi v zdravotníctve, hoci dávame na zdravotníctvo aj z medzinárodného porovnania veľmi málo. Povedal by som, že spodnú hranicu. 5,5% HDP ide do verejného zdravotníctva vo forme odvodov a daní štátu. To je absolútne minimum, ktoré je podľa mňa únosné. Ešte aj to pri dnešnej demografickej štruktúre. Ako bude obyvateľstvo starnúť, budeme musieť pridávať. Čo my robíme miesto toho? My na budúci rok znižujeme v rozpočte výdavky zdravotníctva o 15%. Ono to znie tak lakonicky, že 15%. Štát chce za svojich poistencov zaplatiť o 150 miliónov menej. To už znie teda výrazne viac. A tieto prostriedky budú fatálne chýbať v tom zdravotníctve. Ja preto môžem len podporiť pána predsedu výboru Zelníka, teda aj verím, že sa zasadí o to, aby zdravotníctvo, obzvlášť v čase, keď ekonomika sa vyvíja slušne, nebolo piatým kolesom uvozu a tie prostriedky sa neznižovali, lebo už dnes je tá situácia kritická. Doplním, to je všeobecné číslo, to znamená 5,5% musí postupne rásť a nie klesať. Na druhej strane máme neefektivity, hovorím, ja ich tak banálne popisujem, tak nie je predsa možné, aby si zdravotné poisťovne vyplácali desiatky miliónov ziskov, kým v nemocniciach nemáte toaletný papier, vešiaky, kým sestry nie sú primerane ohodnotené. Nie je možné, aby sme na lieky vydávali o polovicu výdavkov viac ako Česká republika. Na človeka hovoríme. Nie je možné, aby sme ďalej trpeli to, že nemocnica nemá ohodnotené svoje výkony ani len v nákladových cenách. To je urgentná starostlivosť. Ten stav, hlavne tam, kde je to kritická infraštruktúra, kde sú to tie koncové nemocnice, teda univerzitné a štátne. A máme tu veľko obchodníkov, ja im hovorím až šeftárom so špeciálnym zdravotníckym materiálom, ktorí nakupujú za 100 eur a predávajú štátu za 160 eur. To sú proste neakceptovateľné pomery. To znamená, my máme dve úlohy. Na základe vízie, že chceme mať solidárne, funkčné, kvalitné zdravotníctvo, eliminovať vnútorné neefektivity, tam je najviac na ťahu ministerstvo, a na druhej strane
aj postupne nie znižovať, ale zvyšovať výdavky verejné na zdravotníctvo, lebo tie zostarnutie populácie budú rásť. A preto hovorím, tam je môj apel, ale skôr akože podpora, lebo myslím, že sa na tom viac ako zhodneme aj s pánom predsedom výboru, že ten návrh rozpočtu na budúci rok, ktorý znižuje tie výdavky, je z môjho pohľadu neakceptovateľný pre všetkých účastníkov, nielen teda pre lekárov a sestry, ale aj pre pacientov, čo sme každý z nás. Pán Zelník, zastupujete tú vládu a ja viem, že nemáte ten rezort v rukách, ale ste vo vládnej koalícii, čiže určitú zodpovednosť máte. O systéme sme sa, už tu otvárame už tie systémové zmeny, ale mňa zaujíma a sestry toto budú chcieť najviac počuť, lebo hovorili tu, pani Kavecka tu hovorí o riešeniach, ktoré sa dajú urobiť hneď, podľa môjho názoru. A to sú oblasti toho zákonníka práce, tie dielčie návrhy, ktoré ona hovorí v podmienkach pracovných, to sa dá hneď zmeniť. Ďalej, hovoríme, pán premiér sa veľmi chváli tým, že ekonomika rastie, že sa blížime k vyrovnanému rozpočtu, že financie pribúdajú. Dobre, teraz počujeme, že na zdravotníctvo v rozpočte peniaze ubúdajú, ale nevieme urobiť okamžite nejaký zákrok, alebo proste krok k tomu, aby sestry dokázali byť spokojné, aby sme nemuseli dávať 1000 eur motivačný príspevok k tomu, aby prichádzali naspäť. Viem, že v Čechách napríklad dávajú 100 000 českých korún. Ale čo vieme urobiť hneď, aby ste zastabilizovali tie personálne stavy v nemocniciach? Ja by som sa ešte chvíľku vrátil k tomu, čo hovoril pán Klimek. Viete, poistný systém vznikol preto, lebo zdravotníctvo bolo financované ako zbytkový rezerv. To, čo zostalo, zostalo zo štátneho rozpočtu. Tak sa povedalo, dobre, oddelíme tieto financie a vznikne poistný systém. Zo zákona vtedy bolo povedané, občan, čo je zamestnaný, platí 4%, 10% platí zamestnávateľ, teda dohromady 14%, a štát za svojich poistencov bude platiť 4% vymeriavacieho základu. Ešte vysvetlím, ako to funguje napríklad v Nemecku. Pán Zelník, počkajte, prosím vás, tým systémovým zmenám prídeme. Ale my nemôžeme prísť, kým to nevysvetlíme, to, čo hovoril pán Klimek, veď pochopte, že tí ľudia sú úplne lajci. Veď práve v Nemecku to funguje tak, že je tam ten, čo je zamestnaný, platí aj za deti. Dôchodca platí za seba. Teda štát mu na tieto peniaze nemôže siahnuť. U nás sa povedalo, že za tieto skupiny obyvateľstva zaplatí štát. Ale mysleli sme teda v dobrej viere, že štát si splní tú svoju odvodovú povinnosť a zaplatí 4%. Ja súhlasím s tým, že sa nemôže to byť tak, že minister financií si pozrie, aha, tak od aktívnych občanov sa vyberie viac, tak ja zaplatím menej. A to je tá katastrofa. My potom môžeme celé to, ten poistný systém hodiť do koša. My môžeme ísť na rozpočet a ušetríme obrovské peniaze, pretože keď si zoberiete, koľko je administratívy v zdravotných poisťovniach, tak koľko by sa peniazy dostalo do zdravotníctva. Čiže to, čo presne sme úplne na rovnakej vlnovej dĺžke, že ja takisto nesúhlasím s tým, aby sa znižovalo percento, proste štát si takisto musí splniť svoju odvodovú povinnosť. A bez toho, ak nebudú peniaze, my sa zbytočne budeme baviť o tom, že či sestry, doktory, peniaze, alebo kto. Rozumiete? Preto som to potreboval vysvetliť, aby ste pochopili, v čom teda, lebo stále sa bavíme o tom, že platba štátu či má alebo nemá platiť. Pre ja si myslím, že dokonca sa upravil ten zákon, že v štátnom rozpočte si upravuje potom vláda tú výšku toho. Naozaj, to, čo mám teraz zákon v dispozícii, tak naozaj tam zase dochádza ku zníženiu platby štátu za svojich poistencov. No aby ste ešte boli v obraze, štát zaplatí za svojho poistenca štátu okolo 35 alebo 36 eur, 34, ale výdavky na neho 90. sú 90 eur. Čiže tá viera solidarity sa tu popiera. Dobre, k tomu, k tým zdravotným sestram. Všetci predsa súhlasíme, nie preto, že aby sestra zarábala viac. My chceme, aby tá sestra prišla do práce, normálne oddychnutá, aby ona si mohla povedať, dobre, idem ku kaderničke, nebudem sa doma, pretože mám na to peniaze. Teda robí s ľuďmi. Je katastrofa, že sú rôzne zákonníky, alebo že sú rôzne, že platia, tak ako povedala pani Kavecka, že niekto má 30 dní dovolenky, zdravotná sestra, alebo má 25 dní. Napríklad, poviem, sudcovia majú dokonca jeden týždeň zo zákona nárok na rehabilitáciu. Ja sa pýtam, kto viacej potrebuje tú rehabilitáciu? Tá sestra, ten doktor, alebo... Čiže tuto by sa naozaj... Ale my sme mysleli tie jednoduché veci, ako rozumiete, že napríklad tie SK sa dajú upraviť tých nemocniciach. Toto by sa malo naozaj zosúľadiť, len tu ja nepôjdem na tú vlnu populizmu, že jasné, zajtra, ak nebudú peniaze,
A to je, ten, to je to prvotné, tak všetky tieto ostatné veci môžu byť len v polohe, že áno, ja by som chcel, ja by som slobotechna. Ale čiže... pán Zelník, kým vy zmeníte celý ten systém, tak zdravotné sestry tam nebudú. Ale ja sa vás preto pýtam, ja čo povedal, urobíte, čo dokážete urobiť. Pani Kavecká, čo by dokázali urobiť hneď? Hneď by sa dalo dodržiavať zákonník práce. Na celom Slovensku všetky štátne ale nemocnice. Ale to sa musí dodržiavať. To sa nedodržiava. Zoberte si celú Bratislavu. No, nikto nemá v noci stravovanie. Tak nám nechcete, že teraz povieme, tak dobre, niekto chodí rýchlejšie, pán Zelník, čo idete urobiť? Tak nie, sa nemá si ja hovorím systémovo. Rýchlosti, nie? Tak ale tu zákonník práce mali by dodržiavať. Tak keď no, niekto nedodržiava zákon, tak to dajte na inšpektorát práce a hotovo. A štát štátu čo urobí? Ale rozumiete, štát je kto? Štát sme my všetci. Ale viete, ako to bolo v Žiline? Takisto sa nedodržiaval zákonník práce. Až kým sa neštrajkovalo. Na to tu je inštitúcia. Ešte, čo by sa dalo zmeniť ďalej? Jednoduché dodržiavanie zákonníka práce by bolo úplne. Navodenie tej spravodlivosti. Proste každá tá jedna profesia, každý ten jeden človek má na to nárok, aby sa to dodržiaval. Keď to musí dodržiavať súkromník, takisto napríklad oddeliť sestry od iných personálnych. Kategorizácia. Pracovné odevy, ochranné bezpečnostné pomôcky. Jednoducho tu by malo prísť ku tomu, že každý by mal vedieť, kto je aký zdravotnícky pracovník. Tí pacienti majú v tom chaos. Povedia, však je tam ako bielých myši. Ale všetci naobriekaní. Každý ako... má predsa právo na ochranné pomôcky. To, nechcete, aby to riešil národná rada. Lenže je to drahé a na to nemajú peniaze nemocnice. Čo ďalej by ešte mohla vláda urobiť? Aby to riešila. Počkajte, ale veď sú, je to tak? Ale veď, počkajte, ale veď sú veci, ktoré sú predsa dané. Ale veď nechcete od nás alebo od kohokoľvek, aby išiel riešiť veci, že prepáčte, tu niekto porušuje zákon, tak niekto ide riešiť, niekto z Národnej rady alebo z vlády. Však sú na to inštitúcie, kde je inšpektorát práce, tu na nemocnice ich dodržiava, tak tam sa musíte obrátiť, ale nie ísť. Viete si predstaviť, čo by tá vláda alebo parlament mal robiť, keby každý povedal, že choďte tam, nedodržiava sa zákon. Veď sú na to inštitúcie. Ale pán doktor, veď rozumiete ma, že sme písali roky, rokuce. A jednoducho áno, no nie, keď nemajú peniaze, tak hlavne ale treba poskytovať tú zdravotnú starostlivosť. No nie, že nie sú peniaze, tak ako musí riaditeľ vyplatiť mzdy, ktoré sú no, ale pán riaditeľ na to nemá, aby kúpil napríklad presne tie ochranné pomocky, aby každého jedného. Nie je na to peniaze, jednoducho. U nás v súčasnosti nie je žiaden problém. Takéto veci robia a každý... V súčasnosti nie je žiaden problém s ochrannými pomocky? Určite, čo sa týka sestier, každá má svoje oblečenie, každá je označená. Každá má teda to, aby teda bolo jasné. Ako, myslím, možno hovoríte o Bratislave, len tá povedzte, hovorím o Bratislave. Nie, nemyslím, ale v Žiline má jedno oblečenie. Tak, aké majú nafasované za posledné roky? Pána generál riaditeľa, keď povie, že každé dva roky dostane pracovné odev, tak ja nerozumiem to. Dobre, tak inak sa opýtam. Viete urobiť niečo v priebehu 2-3 mesiacov, pol roka pre tie zdravotné sestry? Vieme niečo urobiť? Počkajte. Pani Duchyňová, predsa otázka tvorby zákona, to není, že prídem do parlamentu. Ale my sa tu o tom rozprávame, pán Zelník, niekoľko rokov. Ale keď hovoríte, prosím vás, pekne, ja som už hovoril, že zbúrať je veľmi jednoduché. Tak chyťte zajaca, to, čo sa proste urobila bezbrehá liberalizácia, alebo neraz sa to urobí teraz tak, veď výchova jednej zdravotnej sestry momentálne trvá 9 rokov. To je 4 roky, počkajte, tak 4 plus 3 ako bakalárka. No počkajte, musí mať strednú zdravotnú a musí mať maturitu a potom ide na bakalariát. To znamená, že to je 4 plus 3, 7. Najmenej. Lekára 6 rokov, 4 roky stredná škola a 6 rokov medicína. No to je magister, ale môže skončiť ako bakalárka, to má 4 plus 3. Nepočítame teraz stredoškolské vzdelanie. Teraz sa rozprávame o tom, alebo vy prepáčte, ja som sestra, vysokoškolsky vzdelaná sestra. Rozprávame sa o tom, kedy získa sestra odbornú spôsobilosť. Sestra získa odbornú spôsobilosť vtedy, keď ukončí bakalárske vzdelanie, čo je prvý stupeň vysokoškolského. To je koľko rokov? Štúdia, ktoré trvá 3 roky. No, veď hovorím, že 4 roky stredná zdravotná škola plus... Nie. 3 roky takisto ako lekár predsa získal. Ja iba chcem povedať jedno, prosím, to sa nedá, že čo urobíte zajtra. Veď ak tu nebudeme naozaj plánovať, ak nepovieme, aké zdravotníctvo chceme mať o 10 rokov, a ja si myslím, že nie o 10 rokov, my si musíme jasne povedať, chceme tu mať americký systém, alebo chceme tu mať systém ten solidárny. A to sa nedá, že každé 4 roky idú, si niekto povie, že tak teraz to pôjde iným smerom. Ale nedá sa to, že za dva, čo robíte, ako hovorí pani doktor, čo robíte za dva mesiace? Za dva mesiace sa nedá urobiť nič. Dobre. Ani prijať zákon. Reakcia pán Popluhár a pán Klimek. Pani kolegyňa má pravdu. Zdravotné školy chrlia asistentov a nie zdravotné sestry. A potom sa začínajú vzdelávať na zdravotné sestry. Takže
prepáčte, pán, ale teraz je to nastavené tak, a to je jedno z tých vecí, čo ich demotivuje a odchádzajú, alebo neprichádzajú. Otázka, čo nám pomáhajú zdravotní asistenti? Zdravotný asistent je niečo medzi sanitárom a sestrou. Ale ste tam mali 10 teraz... rokov ministra, pre pána Boha 8 rokov, však si ale smer. Ale Štefán, ja tu nehovorím politicky. Čo tu teraz hovoria o tom, že ako je to čo hovorím ja? Toto nesúvisí s politikou, Štefán. Však to minister mohol napraviť. Číslák z Volenska, všetci tí, ktorí tam boli, pre pána Boha. Ak toto má byť diskusia, tak si treba vypočuť aj niekoho iného. Pán Klimek, keď sa položím otázku, že čo môže urobiť vláda, alebo prosto ministerstvo, odborníci v priebehu pol roka pre tie sestry, môže niečo urobiť? Môže urobiť veľmi veľa. Povedzte čo. Čas toho sa prejaví hneď. Niektoré veci žiaľ až v strednodobom horizonte, a teraz či troch alebo šiestich rokov. Ja by som navrhoval nasledovné opatrenie. Potrebujeme tak ako pri lekároch ukotviť platové podmienky sestier tak, aby boli stabilné a dlhodobo predvídateľné, to znamená, aby tie atraktivita toho povolania sa obnovila v spoločnosti. To znamená platové náležitosti. Áno, spojené s navýšením platových pomerov. Po druhé, potrebujeme sa vysporiadať so zákazom excesívneho zisku zdravotných poisťovní. Napríklad za uplynulý rok súkromné zdravotné poisťovne mali výdavky na zdravotnú starostlivosť iba okolo 80% svojich príjmov. Majú tam splátky úverov, prevádzku a tak ďalej. To vieme urobiť v podstate. To vieme zákonne prijať do 3 mesiacov. Urgentne do tých 3 mesiacov potrebujeme aj zmeniť ceny. Zjednodušujeme bodovník, zoznam výkonov a ich bodové hodnoty, ktorý Nemecká spolková republika každý štvrť rok upgradeuje, teda upravuje tie ceny vnútorné. U nás sa nemenilo od roku 2005. To znamená, skúsme to povedať do tej bežnej reči, aby sme rozumeli. Čo to znamená, dosiahnuť? Že my nakupujeme drahé. My nakupujeme podľa cenníka 2005 a niektoré veci, niektoré ceny sa oproti roku 2005 zvýšili, mnohé, ale niektoré ceny sa znížili. Však kúte, toto, ja to tak rád ukazujem niekedy, toto dnes stojí $700, Počítač s takýmto výkonom ste si pred 12 rokmi kúpili asi za $70,000. A my dnes CT-čka a magnetické rezonancie fakturujeme podľa cenníka z roku 2005. Počítačovú tomografiu fakturujeme podľa cenníka z roku 2005. To je absolútne neakceptovateľné a hovorím, potrebujeme ten cenník dostať, aby sme sa vrátili k tomu stavu, že tá alokácia zdrojov nebude nevýhodná, alebo teda nebude výrazne v prospech svalzov a farmácie, ale bude v prospech nemocníc, jednodňoviek a všeobecných lekárov, alebo teda lekárov prvého kontaktu. Toto sú tri rozhodujúce veci. A toto vieme urobiť do pol roka? Toto vieme spraviť do pol roka, vrátane legislatívneho procesu. Samozrejme, musí tam byť vôľa zúčastnených strán. Dobre, môže urobiť napríklad niečo v prospech sestry taký riaditeľ nemocnice? V tejto chvíli môže? Ešte sa odviem pána Klimeka, potom pán riaditeľ, musíte reagovať. Mne je smutno zo súčasnej situácie, lebo tí lekári, respektíve tí riaditelia, majú veľmi obmedzené možnosti. Čiže nemôže? Dokončím. Veľmi taký smutný obrázok je teraz tá diskusia okolo toho filmu pani Limovej, ktorý videlo, hovorím, asi 200 ľudí, ale diskutuje o ňom 3 milióny. Dnes som si práve dočítal, že ten lekár, o ktorom pán minister hovoril predvčerom, že dostal výpoveď nedostal, lebo aká je realita? My nemáme na to, aby sme vyhadzovali lekárov a sestry, lebo máme nekonečné množstvo sestier a lekárov a vieme sa o všetkých pacientov postarať. Nie, my sme za limitmi systému, čo sa týka počtu lekárov a počtu sestier. A ako toto bude ďalej pokračovať? Samozrejme, že tlak verejnosti, aj tá otvorenosť je čoraz väčšia. To znamená, akékoľvek prešľapy lekárov, a teraz aj neúmyselné, alebo akékoľvek technické, budú čoraz viac monitorované. A dnes sme v podstavoch. To znamená, ten normatív tlačí tú sestru do situácie, kde musí ísť s jedným akutným pacientom a od druhého sa nemá kto postarať. Toto raz tiež vybuchne. A aká bude reakcia? Máme tie sestry, aby sme ich dokúpili? Teda dokúpili, myslím, to inštalovali? Nemáme. Tak sa ten lekár povie, že on nebude riskovať svoju trestnoprávnu zodpovednosť za to, že on bude súdený za to, že neposkytol zdravotnú starostlivosť v zmysle zákona, lebo nemá na to možnosti, nemá na to prostriedky, nemá na to ľudí. Čiže čo môže urobiť ten riaditeľ? Hovorím, veľmi málo. Veľmi málo. Môže spraviť to, čo hovorila pani Kavecká, dôsledne sa snaží dodržiavať zákonník práce, môže vo vnútri
eliminovať všetky tie vnútorné neefektívnosti, ktoré vidíme pri nákupe bežných materiálov, ako sú elektrina, plyn, nájom a tak ďalej, kde aj ministerstvo zdravotníctva poukázalo, že sú neefektivity. Ale ja som presvedčený o tom, že väčší problém je na strane príjmov nemocníc ako na strane výdavkov. To znamená, pokiaľ sa neupravia platby od zdravotných poisťovní nemocniciam, tak tie nemocnice nebudú v komforte, keď to tak nazvem. Dobre, pán riaditeľ, nech sa páči. Ja som to už hovoril, naozaj potrebujeme viac peňazí do systému, aby teda sme z toho systému mohli dostať viac peňazí za starostlivosť, ktorú poskytujeme. Je to hlavne akútna, to znamená neodkladná zdravotná starostlivosť. My nemôžeme povedať na urgente 20., že už vás nezoberieme, hej, na ten urgent, lebo nám už nepreplatí poisťovňa. Toto napríklad robia dneska v ambulanciách špecialisti, lebo jednoducho tiež sú podfinancované. Čiže najväčší problém toho, aby sme vôbec pohli s personálom v nemocniciach je, musíme dostať viac peňazí za naozaj odvedenú prácu. Potom môžeme postaviť nejaký motivačný systém. A ten motivačný systém treba urobiť naskrz všetkými vlastne profesiami, ktoré vlastne teda v nemocnici sú. Dneska sa úplne mení napríklad situácia už len tým, že nás platia alebo idú nám platiť tie výkony, to je taký pojem DRG, hej, DRG systém, ktorý je veľmi náročný administratívne. My napríklad dneska vieme, že nemáme na to ľudí, my musíme tí ľudí prijať. Hej, a sami nemáme z čoho. Čiže naozaj ten systém je taký, že my nevieme dneska zvýšiť platy ani sestram, ani lekárom, ani samým sebe. Upozorňujem, alebo nám tiež nikto nezvýši, tiež to robíme za nie nejaký ohromný peniaz. Čiže prakticky je to o tom, že veríme tomu, že sa to zlepší, veríme tomu, že teda, že štát to pochopí, ale mňa tiež zaráža teda ten návrh toho rozpočtu, lebo teda to, že sa dofinancovalo minulý rok, alebo tento rok sa dofinancovajú štátni pacienti a teraz sa znova dali na úroveň 3,71%, pričom teraz to pri tom dofinancovaní je 5,5% a prídeme o 100, neviem, 50 alebo 180 miliónov, ako to nebude dobre, to znova nebude dobre, znova to bude vyvíjať ten tlak na nás, my nebudeme vedieť proste uspokojiť všetky potreby tej krátka reakcia, potom chcem pán Zelenkovi. Tu si dovolím nesúhlasiť s tým, že potrebujeme dofinancovať systém. Nechcem, aby ľudia mali pocit, že do zdravotníctva ide málo peňazí. 5,5% je pre mňa tá minimálna kritická hranica, ale my dnes na nej sme. Pravdou je, že subsystém nemocníc, všeobecných lekárov a tak ďalej je podfinancovaný. A pravdou je, že návrh štátneho rozpočtu ide pod túto kritickú hranicu 5,5%. Ale nie je to o tom, že by dnes bolo málo peňazí. Dnes máme extrémne veľa neefektivít v systéme, tie potrebujeme odstrániť. A do budúcna udržiavať a ľahko zvyšovať túto hranicu a presmerovať tie zdroje k nemocniciam, k všeobecným lekárom, jednodňovkám. Máme obrovský investičný dlh z minulosti. To súhlasím. A toto je ten problém, ktorý nás tlačí. A z toho sú aj tie neefektívnosti, ako hovoríte, energie, ako hovoríte, nákupy. Toto je ten problém. A na toto treba mimoriadne prostriedky, mimoriadne zdroje. Pán Zelník, pán Klimek povedal tak 3 body, ktoré by si vie predstaviť, že môže Národná rada prijať zmeny do pol roka. Postrehli ste ich? Prvý veľký zákon bude štátny rozpočet. Ten prakticky už na vláde bol schválený. Ja poviem, minulý rok, keď prišiel štátny tajomník z ministerstva financí, tak sme sa do neho pustili ako osi, že čo to má znamenať, keď bolo 3,78% platby štátu. A čo nám pán štátny tajomník povedal, že prepáčte, ale vy neviete, ako sa robí rozpočet, to je zákon. Vláda to schválila, aj pán minister bol spokojný s tým rozpočtom. Potom sme radotočne s pánom predsedom Žilinského samosprávneho kraja urobili rezervu tých 50 miliónov, aby teda bola, pretože povedali sme, že to je málo peniaz. Teraz zase bola vláda a rozpočet bol schválený a pán minister povedal, že je spokojný s rozpočtom, pretože bude peniazí viac. Čiže rozumiete, čo môže urobiť? Je tu nejaká exekutíva a je tu na nejaká zákonodárny zbor. Uvidíme, zákon má byť prerokovaný vo výbore pre zdravotníctvo v novembri. Ja budem mať veľa otázok na pracovníkov ministerstva zdravotníctva, pretože tie výdavky, ktoré vieme, ktoré budú navyše, pretože bude sa platiť sociálne lôžka, budú sa platiť urgenty, budú sa platiť koronéry a tak ďalej, to je proste nasčítané, že teda, keď tých peňazí je teda
zatiaľ sa deklaruje, že ich je dosť, tak budem chcieť vedieť podrobne, na čo tie peniaze pôjdu. Pretože toto je prvá vec, o ktorej sa budú odvíjať tie ostatné. Ak chceme, aby riaditeľ povedal, že dobre bude dodatková dovolenka, musí prijať o to viacej sestier, ano, aby to proste vedel vykryť. Čiže aj riaditeľ nemôže povedať, že dobre, príjmem viacej, zdvihnem platy, potom nebudem platiť samozrejme sociálnej poisťovne, lebo tie peniaze od niekoho musí zobrať. Čiže základom, prvý základ, ktorý bude, bude rozpočet, štátny rozpočet a samozrejme v tom rozpočet pre zdravotníctvo. Ja sa budem veľmi pýtať na to, že teda ako z týchto peňazí chceme tieto veci urobiť. Ešte raz, pán Šimek, prosím vás, zopakujme tie tri veci. Čiže zákaz zisku zdravotných poisťovní. Zákaz excesívneho zisku, lebo zákaz totálny zisku nie je ústavne možný. Druhý. Adaptácia, aktualizácia bodovníka, on sa volá zoznam výkonov aj bodových hodnot, a legislatívna úprava platu sestier v štruktúre obdobnej, ako je dnes u lekárov. No, teraz otázka na program, programové vyhlásenie vlády je jasne zadefinované, že sa s týmto bude zaoberať. Pán minister ohlásil, že má pripravený zákon, pretože pripraviť zákon, to musí byť medzirezortnom pripomienkovom konaní, čiže veríme, že v krátkej dobe ho pán minister predloží, má to rozpracované. A otázka platby sestier sa zase bude odvíjať od toho, aký bude rozpočet. Aktualizácia cenníka. Robí sa cenník nákupu, musím povedať, že veľmi dobrá bola súťaž, ktorú robilo ministerstvo zdravotníctva, kde bol som aj ja členom komisie, kde sa robil výber na CT prístroje a naozaj tá cena prístrojovej techniky sa zásadným spôsobom posunula dole, keď sa urobil takýto, a teraz budú môcť nemocnice kupovať na základe tohoto výberového konania. Veľkou chybou je, že, a tu už som hovoril, že idete kupovať auto, nemáte problém, kliknete si a vidíte, aké sú ceny. Idete kupovať akýkoľvek zdravotnícky materiál, neviete sa dopýtať, aká je cena. Veľmi šetrene robíme v našej spoločnosti, ale ideme kupovať cenu a povedia, no my prídeme, to je osobné stretnutie, povedzte mi, aká je cena. A toto je to, čo by malo byť, že aby boli zverejnené ceny a potom môžeme povedať, dobre, tak ako hovoril pán Klimek, ak cena CT bola predtým, ja neviem, 3 milióny a dneska je 800 tisíc, tak musí byť k tomu adekvátna teda cena a úhrada. Ešte chcem povedať jedno. Spravodlivejší systém je napríklad vo Švajčiarsku, ak niekto kúpi, poviem, dostane od štátu peniaze na CT prístroja, potom dostáva podstatne nižšie peniaze na to, aby mal na prevádzku. Ak niekto to kúpi na pôžičku, tak dostáva tie peniaze tak, aby mohol splácať aj tú pôžičku. Myslím si, že to je spravodlivé, pretože raz už tí občania sa na to zložili, a teda ak to, lenže tu na je jedno, to je jedno, či si to kúpite sami, alebo to kúpi, dostanete peniaze od štátu, peniaze za body sú úplne rovnaké. Pán a to je niečo na spôsob, ako keď som si kúpil auto a idem robiť taxikára a niekto to auto mu dajú a choď robiť taxikára a peniaze sú za kilometer rovnaké. Keby ste mi mali odpovedať jednou vetou, tak ako to pán Klimek povedal, že on by si vedel predstaviť do 3-5 mesiacov urobiť tieto zmeny, zákaz zisku, zmeniť bodovník a upraviť platy sestier. Na budovníku sa pracuje, predsa už nemocnica robí na DRG systému a sú prvé vykazovania v rámci DRG. Samozrejme, že to, čo hovoril pán generálny riaditeľ, je to spojené s obrovskou administratívnou náročnosťou. Na toto sa nepočíta, pretože v Nemecku je DRG, ale tam je celý štáb ľudí, ktorí to robí, čiže zase to bude administratívna záťaž pre lekárov. Môžem zareagovať? Áno. Poviem, poprvé, a ja som veľmi smutný z toho, že to prešlo vládou bez zásadného komentáru zo strany ministra alebo ministerstva ako takého. Druhý problém, ktorý vidím, vy ste možno videli, máme tu projekt hodnoty za peniaze a aj tamto hodnotenie ministerstva zdravotníctva je veľmi smutné. Polročné ciele splnili iba na 31%, a tie ciele boli aj čo sa týka vnútorného chodu, efektivity a nakupovania a tak ďalej a tak ďalej. Prvá poznámka. Druhá poznámka. Čo sa týka toho bodovníku, tu hovoríme trošku o dvoch veciach. Ja hovorím o zozname výkonov, ako je zverejnený ministerstvom zdravotníctva, a ten sa netýka DRG, alebo teda nemocničných výkonov, ten sa týka hlavne svalzov a poskytovanej primárnej zdravotnej starostlivosti, CT-čiek, MR-iek, laboratórnej techniky. A ten nesúvisí s DRG, ten je samostatný. Čiže ten sa dá urobiť hneď? Ten sa dá urobiť, lebo však hovorím, Nemci ho aktualizujú každý štvrť rok. Dá sa urobiť hneď? Ale iste, ale poďte sa,
Ja som stále hovoril o tom, že ministerstvo zdravotníctva musí mať v rukách ekonomiku a aj cenové výmery. Napríklad v Čechách to robí ministerstvo zdravotníctva. U nás to robia zdravotné poisťovne. To je presne to a súhlasím s pánom Klimekom, že tu štát sa nemôže zbavovať z odpovednosti, že povedať, že toto nech si urobia poisťovne. Teraz to robia poisťovne. Teraz, ja len doplním, ten systém je úplne zdegenerovaný, tak. Lebo bodovník robí ministerstvo zdravotnictva. Takže to nebude také jednoduché. Takže to nebude také jednoduché. Je to jednoduché, lebo bodovník robí ministerstvo zdravotníctva. Ale ceny udávame. Ten je z roku 2005. A kým v Nemecku máte takúto malú odchýlku od tej ceny bodu, tak u nás takúto malú, že pár percent môžete sa odchylovať od tej ceny bodu ako zdravotná poisťovňa, tak u nás máte ceny 4 centy za bod aj 20 centov za bod. To znamená, zdravotné poisťovne úplne likvidujú ten bodovník, alebo teda svojím spôsobom sa nadnášajú nad ten bodovník, pretože reverzujú tie ceny až 15. Dobre, stačí zákaz zisku? Ja som za, veď ja som... Dá sa to hneď? Je vôľa politická na to? Ale je, veď je to v programu... Pán Fico to deklaroval už dávno. Je to v programu vyhlásenie vlády, že... Pán Poblhár sa usmieva. Zákaz zisku asi celkom nie, pretože ústavný súd vydal rozhodnutie ohľadom zákazu zisku. Bola obrovská chyba transformovať poisťovne na akciové spoločnosti, ale viem si aj to predstaviť, že by bola vôľa v Národnej rade, aby sa prijal ústavný zákon. Pretože ústavný súd potom už nemohol namietať, keď bol ústavný zákon, ale dobre, je slúbené, je to programom vyhlásenie vlády, že so ziskom zdravotných poisťovní alebo neúmerným ziskom zdravotných poisťovní sa bude zaoberať a minister na tom pracuje a má to predložiť, teraz neviem, či ešte do konca roka, alebo v januári. Pán Poblhár, reagujte. Ja si myslím, že toto sú nedohľadné hry tam celkom na najvyšších kruhoch, ale čo by sa dalo spraviť, čím skôr pre tie nemocnice financovanie zo strany zdravotných poisťovní? My sme voľakedy, keď bol Štefan Zelník, štátny tajomník, to bol 97. rok, začali robiť DRG. A vtedy aj Žilinská nemocnica vám pomáhala, to bolo za ministra Javorského. Bolo to veľmi dobre naštartované, ďalšie vlády to zrušili. Teraz sa roky niekde dostávame a došli sme do toho štádia, že 2 roky sa to skúšalo a napríklad od januára to nabehlo do praxe. Od januára napríklad aj Žilinu platí Dôvera a Unión, teda súkromné poisťovne podľa DRG. Ale má to toľko nedostatkov, jeden napríklad hlavný, že v tom nie je zahrnutý zvlášť hradený ŠZM. To sú železa napríklad, železa, endoprotézy, kardiostimulátor a podobne. Čiže vy nabudujete niečo, ale ten kardiostimulátor není zahrnutý v tej cene, čiže ste nutne stratoví. Pán doktor, skúste nám laikom vysvetliť, v čom je tá podstatná zmena v tom financovaní? No, začína sa platiť na diagnózu, kde sme 2 roky skúšali celá republika, niektoré pracoviská z nemocnice viac, niektoré menej, všetko, čo sme urobili s pacientom. A skutočne, že to vychádza na nejaký spôsob, my sme sa ešte pred tými 20 rokmi dohodli, že štát nikdy na to nebude mať, aby tak platil, ale bude to preto dobré, že my budeme vedieť porovnať cenu rôznych diagnóz. Že sa to bude nejako indexovať. A teraz sa to platí paušálne, hej? Nie, teraz je to DRG, ale nemá to hlavu a petu. To nie je platenie všetkého materiálu. Čiže napríklad, vy odoperujete umelý kĺb, alebo ja neviem, chrbticu, dáte tam titanové implantáty a tie nie sú v systéme napríklad Dôvery. Čiže vy, ak zastavíte tie operácie, tak zas bude niekto v televízii, aha, tá Žilina vyhadzuje pacientov, neoperuje ich. No ale riaditeľ, a to s tým súvisí s základnou témou, oni by vďačne dali tým sestrám, ale oni nemajú. Každý mesiac sa hasí, pretože žiaden mesiac nemá nemocnica pozitívne výnosy z tých poisťovní. A to by štát mohol ovplyvniť, aby sa reálne platilo. Ja som hovoril s niektorými riaditeľmi významných nemocníc z titulu, že robím dlho v zdravotníctve, všade kopu priateľov. Všetci majú tento názor. Je okolo 100 pripočítateľných položiek DRG. Za to je zodpovedný úrad za dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Ani jedna doteraz nebola umožnená. Viete, čiže neviňme vedenia nemocníc. Oni potrebujú prežiť. Čiže požadujete reálne platby za reálne výkony od zdravotných poisťovní. Krátka reakcia. Presne to, čo povedal pán kolega, pán primár Poplúhar, že chceli sme urobiť, ak tento zákusok je, tak výrobná cena toho zákusku má nejakú cenu. To znamená, bude tam múka, alebo tam je čokoláda, je tam cukor, je tam to. Vieme to naščítať a vieme povedať. Toto sú, ja neviem, 2 eurá, ktoré potrebujeme mať, kúpiť ingrediencie, aby sme, a plus samozrejme práca, a plus samozrejme amortizácia, ja neviem, to.
Od začiatku sme chceli vytvoriť takýto systém, aby sme vedeli povedať, zdravotníctvo nie je čierna diera, zdravotníctvo je, niečo, prepáčte, v úvodzovkách, ako výrobný podnik, ktorý musí kúpiť striekačky, ktorý musí kúpiť ihly, musí kúpiť medikamenty a všetko toto, keď naščítame, to, čo povedal presne pán doktor Pulhár, vymeníme kĺb, teda cena kĺbu je takáto a vznikne nám nejaká cena. O to malo byť DRG. Bohužiaľ, ja som sklamaný z DRG, pretože DRG je na slovenský spôsob, teda deleno koeficient, case mix taký, onaký a nakoniec nám vyjde cena, ktorá vôbec není obrazom tých vložených vstupov do toho. Nakoniec, veď najvyšší kontrolný orgán NKÚ konštatoval, že poisťovňa zaplatí menej, ako nemocnica musí vydať. Preto neviňme primárov, riaditeľov nemocníc, že ako hospodári, alebo tu nás sa vznikla nejaká taká, že viete, že ako sa netransparentní hospodári. Už keď musí za liečbu pacienta zaplatiť viac, ako dostane, samozrejme, že tá nemocnica musí ísť do straty. Dobre, skôr ako dáme priestor, nech sa pýtajú diváci, poslucháči, pani Kavecká. Vypočuli ste si, povedzte svoj komentár. Veľmi zaujímavý komentár. A teraz hovorím s iróniou, lebo všetci ste v podstate, sme chudáci. Aj vláda je chudák, riaditelia sú chudáci, aj sestry sú chudáci, ale nemáme na to. Ako musíme sa počúvať, že jednoducho, vy rozumiete tomu všetci, a myslím si, že celé Slovensko, ak nezmeníme ten systém, my normálne sa podpisujeme teraz všetci pod to, že ona sa nebude mať kto starať. Jediný pán Klimek, áno, takto pritakal. A jednoducho, my musíme tlačiť. Riaditelia nemocníc musia tlačiť na vládu. Oni, vláda im ani ministerstvo im nepošle peniaze, lebo na čo? Však oni to kaučujú dobre. Držia to takto pekne pod pokličkou. Sice už hrniec prekypuje, ale ešte ho tlačíme dolu. Vy rozumiete to, že naozaj treba namotivovať tých ľudí, aby vykonávali to zdravotnícke povolanie. Učiteľov máme namotivovaných. Ale teraz klopete, ale teraz búchate do otvorených dverí. Všetci sme povedali, no, že sestra si zaslúži to ocenenie. Ale riaditeľ nemá, všetci hovoríme o tom, že treba zvýšiť peniaze do rozpočtu. Ale sa to nedá. Ale vedí, kopete, akože sa nedá veci, vy kopete do otvorených dverí. Veď tu nikto nepovedal, že peňazí je dosť, alebo že netreba zdravotnú sestru zaplatiť, alebo netreba, aby mala zdravotné, alebo nemala pracovné prostriedky. Ale nefunguje DRG, nefunguje nič. A napriek tomu sa nič nedie. Ani v tomto rozpočte sa... Ale nie je pravda, že by sa nič nedialo. To nemáte pravdu. Ale nedá sa to proste urobiť tak. Ja vám hovorím, zbúrať je veľmi jednoduché. Prešli sme na nejaký systém a dodneska niektoré strany presadzujú obrovský liberalizmus. Pán Zelník, keď dostanete, ešte máte pár mesiacov, rokov, ste ešte v koalícii, ako si viete predstaviť, ako rýchlo si viete predstaviť tieto zmeny, o ktorých tu hovoríte, presadiť? Keby ste mali teraz nejaký záväzok, termín, ako toto rýchlo viete presadiť? Ja som vám už povedal, program o vyhlásení vlády, ja pán minister to už ohlásil, že otázka zisku poisťovní, že príde do Národnej rady zákon. Čiže do konca volebného obdobia to viete zmeniť? Samozrejme, že to príde, veď to je prísľub, to je programové vyhlásenie vlády. Ja si myslím, že to bude skôr ako do konca volebného obdobia. Keď som rozprával s pánom ministrom, je to otázka buď do konca roka, alebo január, február. Viete vydržať do konca volebného obdobia, pani Kavecká? Viete, ja to nemôžem ani počúvať. Nie, že vydržať, lebo skutočne už všetky vlády toto tvrdili. Do konca volebného obdobia. Mali sme tu samovládu jednej strany politickej. I keď máte tú kryštálovú gulu a viete, ako to dopadne, no tak ale... potom o čom to je? Pán Klimek, vy rozumiete tej frustrácii, keď ceste? To sú také trhové reči, prepáčte, také mítingové reči. Aké mítingové? To sú fakty. Viete, každý jej rozumie, však každý má v okolí niekoho známeho. Nie, pani Kavecká hovorí, že roky čakajú na zmeny. Že bola tu jednofarebná vláda. Prečo ste nekričali vtedy, keď nastúpil Zajac a povedal, že budú akciové spoločnosti s možnosťou tvorbu zisku? Kde ste boli? Kde ste boli vtedy, keď sa povedalo, že to bude obrovská liberalizácia? Ja som bola v službe, keď sa štrajkovalo. A štrajkovalo sa aj za... A teraz poviete, je vláda, čo urobíte ale za 2 mesiace? Ale vy ste prichádzali takisto do vlády a povedali ste, že to budete lepšie robiť ako pán ale Zajac. Ale to robíme, ale áno. Len viete, niektoré veci vedie, je nález ústavného súdu. Raz už pochopte, že tu je nejaký právny stav. Pán Klimek, mohlo to už byť iné za tie roky? Samozrejme, že mohlo byť. To, že ten stav pretrváva roky, je vidieť tu na tej krivke. Proste to povolanie je žiaľ Bohu spoločensky neatraktívne, nezaujímavé a to musíme zmeniť, pokiaľ chceme mať sestry v zdravotníctve. A keď to zmeníme dnes, tak plody budeme žať 3, 5, 6 rokov v budúcnosti. Samozrejme, presne tak, nedá sa to urobiť. Krátku poslednú vety. Nesúhlasím s tým odkladaním, ktoré tu ministerstvo realizuje, lebo tie tri veci, ktoré som povedal, ako aj ďalších vecí, to nie je
objavovanie Ameriky, alebo nemusíme objavovať koleso na novo. To sú veci, ktoré fungujú. Poviem, zákaz zisku, tak ako ho máme v regulovaných dôchodkovom poistení, tam máme tiež správca dôchodkových fondov, inkasuje minimálny poplatok, z ktorého on má zisk alebo nemá zisk, všetky ostatné peniaze idú poistencom. Rovnako v zdravotníctve, a je to v iných krajinách a u nás v dôchodkoch, rozdeliť správny fond, to znamená, povieme, 4% má zdravotná poisťovňa na to, aby fungovala, platila si prevádzku. Ak minie 3,6, 0,4% má zisk. 96% ide na zdravotnú starostlivosť. Klimek, ale tak to bolo. 3% bolo na správny fond. Všetky peniaze museli ísť naspäť. No. 3% bolo na správny fond. Tento režim... A to sme chceli znižovať dole, pretože tie 3% boli vtedy, keď poisťovne začínali. Áno. A potom, že teda pôjde to percento správneho fondu, že pôjde dole. Áno. A toto dnes počúvame od ministra, ktorý je 18 mesiacov vo funkcii, že začiatkom, ja si to pamätám, že začiatkom budúceho roka predloží koncepciu zákazu zisku. To nie je žiadna zodpovednosť týchto pánov alebo pani Kaveckej. Má tam desiatky ľudí, odborníkov, ktorí vedia ten zákon pripraviť. Vieme ho skopírovať z dôchodkov, vieme ho skopírovať zo zahraničia. Ten zákon mal už platiť pre mňa od 1. januára 2017. Aktualizácia bodovníka, je tam, sú tam ľudia, ktorí majú na starosti ten bodovník na ministerstve zdravotníctva, myslím, že zastrešuje ich pani Vývodová, alebo ako sa volá, ktorých pláca je za to, aby sa venovali tomu bodovníku. Tí rovnako ho mali aktualizovať a priebežne ho aktualizovať. DRG je separátna vec a preto si hovorím, a tretí bod, ktorý som povedal z tých okamžitých riešení, platy sestier, však ten zákon akurát pre lekárov je prijatý, to znamená, potrebujeme tam vymeniť pár slovíčok a môžeme ho... No tak asi nebude to lekárom, ale zdravotným sestrám, porodným asistentkám, asistentom a tak ďalej, ale... Toto vieme prijať. Má na to rozpočet, máme na to zdroje? To je prvá otázka, ktorá by prišla. Máme ale zdroje? Ešte raz, ja sa zopakujem, ja nesúhlasím s tým, že v zdravotníctve je málo peniazy. 5,5%, za tým si stojím, čo dnes dávame z verejných zdrojov, je kritické minimum, čo stačí, keď sa odstránia tie neefektivity, ktoré dnes v zdravotníctve máme, že ide priveľa peňazí do svalzov, že ide príliš veľa peňazí na lieky a prímálo peňazí potom nemocniciam a poskytovateľom primárnej starostlivosti. Keď tieto odstránime, boli by sme v slušnom stave. Samozrejme, keď to neodstránime a ešte ideme budúci rok prehlbovať tú dieru, to znamená o ďalších 15 stotín, ho tu nehovorím ešte raz tak málo, ale 150 miliónov je obrovská suma, tak ten problém bude len narastať a mne sa páči to prirovnanie. Proste to zdravotníctvo je dnes už tak ten papiňak dve minúty po tom, ako ste ho mali vypnúť a tie bomby, ktoré z neho budú vybuchovať, budú potom postretávať všetkých nás. Dobre, ďakujem. Stačí reakcia, pán Popluhár? A... Prepáčte, pán kolega, dovolím si s vami nesúhlasiť. V jednej z tých komisií, čo vedie pani Vývodová, som predsedom. A je to katalogizačná komisia pre spondylochirurgiu. Druhý rok tvoríme tento katalóg výkonov, stretávame sa dvakrát do roka na ministerstve a úlohy máme doma. Takže nie je to pravda, že sa nerobí. Musím vám oponovať. Takto. Je možné, že sa robí, ja len poukazujem na ten rozdiel vonkajší ako ekonom a rešpektujem každého, kto sa zapája, ale vy asi nemáte to pero na konci dňa, aby ste to mohli podpísať alebo schváliť, teraz beriem. My tvoríme ten katalóg, vylepšujeme, inovujeme, opravujeme za každý medicín. Ale vy ste hovoril, že sa to nerobí. Ja som len... Dvakrát do roka sa stretávate a pán, pán Klimek ste hovorili, že vo Švajčiarsku, v Nemecku. Sa každé 3 mesiace obnovuje. Áno. Ten bodovník, čiže to mi príde dosť málo. To je ten rozdiel a to teraz nie je výčitka, ja hovorím, že tým jednotlivým členom na konci dňa treba to pero, ktoré urobí s cenovou politikou v zdravotníctve poriadok. Dobre. Je tam extrémne veľa, ja teraz aby som doplnil kolegu, lebo ja viem o týchto problémoch, extrémne veľa vnútorných záujmov, kde jednotliví lekári majú teda akože predstavu o nejakom kode fungovania, ale niekto na konci dňa musí ten... zobrať ten damoklov meč, rozseknúť ten gordický úzol a povedať, taká to má byť cenová politika. Dobre, povedali sme dosť. Fakt sme povedali naozaj dosť. Otázky máte, sú to aj zdravotné sestry. Ak sa chce niekto opýtať, nech sa páči. Nech sa páči. Raz, dva, tri.
Ďakujem pekne. Ja sa chcem opýtať, zaregistroval som vlastne jedinú zmenu možno v nemocnici ženskej, že už nemáme riaditeľa, ale máme generálneho riaditeľa. Hej, tak toto sa chcem opýtať jednu vec. Druhú vec, spomínali sme tie zrušené oddelenia, plucné, infekčné. Teraz sme v poslednej dobe zachytili prepustenie primára neurochirurgie, tak tam by som sa chcel opýtať, že aké sú dôvody a zatiaľ toľko. Ďakujem. My od 1.5. prakticky pracujeme teda v zložení troch riaditeľov. Je to vlastne zároveň aj štatutárny orgán, volá sa to Rada riaditeľov, je generálny riaditeľ, to som ja, je medicínsky a je ekonomický. Je to preto, aby prakticky sa nejak teda stransparentnilo to riadenie nemocnice a je to, by som povedal, jednoducho povedané kontrola štyroch očí. Hej, že vždy musíme podpisovať každý dokument, teda každú zmluvu, objednávku dvaja. No, takže to je prvá vec. Potom druhá vec, to zrušenie tých oddelení, tých piatich oddelení bola veľká chyba, ktorá sa stala v Žiline. Bohužiaľ, tedy zaniklo aj 114 lôžok. Hej. Dodneska sa s tým boríme, dodneska sa s tým boria naše oddelenia, ktoré zostali, lebo napríklad teda infekční pacienti, alebo teda plúcne, hej, plúcni sú potom umiestňovaní na oddelenie vnútorného lekárstva, to znamená na interné, čo vôbec nie je správne, nie je dobré. Ja som o tom mal aj debatu s dôverou, im sa to zdá absolútne normálne a v poriadku, takže tam sme sa vôbec nedohodli. No a čo sa týka zmien na postoch primárov, áno, prvá zmena bola na poste neurochirurgie. Pán primár prakticky nebol v kontakte so svojím oddelením, oddelenie nebolo v kontakte s ním. Myslím si, že toto bolo treba robiť už dávno. A nie je to posledná zmena. Ja sa chcem vás spýtať, že ako, ja to nerozumiem. Čo to znamená, že nebol v kontakte, ako kde sa tu myslím si, že myslím si, že on nevedel presne, že čo sa deje na tom oddelení a ani oddelenie ho ako neakceptovalo. Ako vedúceho oddelenia. Ja sa chcem opýtať, pán riaditeľ. Pardon, to bol pán primár Bačinský. Ja sa chcem pán riaditeľ opýtať, asi viete tú informáciu, ktorá vyšla pred niekoľkými dňami, Ineko zverejnilo ten rebríček nemocníc, Žilina je na poslednom mieste. Ako to vnímať, ako to komentujete? Mrzí nás to samozrejme, hlavne keď to takto médiami prešlo. Bolo to teda ešte stav z roku 2016, čiže boli tam rôzne indikátory, bolo to naozaj hodne, ja som to pozeral, skutočne sme na mnohých tých miestach boli poslední. Súviselo to možno aj s tými pnutiami, ktoré vznikali, teda, ktoré boli v nemocnici v minulosti, aj teda s tými nerozvážnymi rozhodnutiami pri tom rušení oddelení a vôbec nedofinancovaní celého systému a zvlášť teda v Žiline. Žilina totiž to má problém aj so svalzovými výkonmi, nakoľko gro sa poskytuje u externých dodávateľov. Tí na tom zarábajú, nemocnica proste tento príjem nemá. Čiže toto všetko, by som povedal, má neblahý dopad aj na takéto rebríčky. Verím tomu však ale, že sme sa odrazili od dna. Od toho, čo viete preto urobiť, aby sa to neopakovalo? Robíme všetko preto, naozaj všetko robíme preto. My naozaj komunikujeme aj s tým personálom, aj teda aj s odborármi. My sme mali aj stretnutie napríklad kvôli tým náborovým príspevkom, aj tuto s pani Kaveckou. Naozaj my dneska si preťahujeme tie sestry medzi tými nemocnicami a je to nenormálny stav, to súhlasím, ale práve preto to robíme, aby práve Žilinská nemocnica nemala proste problémy s takýmito záležitosťami a musíme si každý proste hľadiť to svoje, čo nie je v poriadku. Ja len na malý dovetok, viete, to hodnotenie, ktoré je, není celkom objektívne. Veď sa robia také výkony v Žilinskej nemocnici, vidíte tu pán primár Popluhár, jediná detské ortopedické oddelenie, ktoré je vyhľadávané tak, takže viete, keby sa zobrali naozaj tie výkony a ten odliečený počet pacientov a komplikovaných, tak nemôže predsa niekto povedať, že Žilinská nemocnica napríklad je niekde za Ružomberok ako prvá. Čiže ja by som chcel poprosiť, tie hodnotenia sú mnohokrát subjektívne, kadejaké, proste to je ako keď máte prieskum. Takže zase treba povedať, že naozaj tí lekári v tej Žilinskej nemocnici, ja by som to
onkologické oddelenie pre pána Boha. Takisto aj chirurgia. Traumatológia je naozaj dobrom stave. Takže ako hovorím, mrzí nás to, ale... Aby to nevrhalo, viete, ten tieň na lekárov alebo na zdravotné sestry alebo na celý personál, že viete, tak tam radšej nechoďte, lebo keď je posledná pre pána Boha v rebríčku, tak není to tak. Pani Kavecka, vy to vnímate ako to hodnotenie? Ja tiež akože nie som úplne nadšená tým, že aj keď je veľa problémov v každej jednej nemocnici, ale nie som nadšená tým, že samozrejme nemocnica vykazuje posledné, ale je to moja takisto kvázi stále zamestnávateľ, je to môj. A takisto som tam nechala strašne veľa rokov svojho profesného života. Čiže je mi to ľúto, keď sa to takto odprezentuje, ale je pravda, že každá jedna nemocnica, ktorá bola na tých spodných priečkách, tak asi to tam tiež nefunguje nejako, že super luxusne, ale ani na tých prvých priečkach to nie je o tom, že tá nemocnica je o spokojnosti. Možno, že je to fakt zobraté z toho zlého hľadiska, že celkovo v tom žilinskom regióne máme obrovský počet pacientov a tá nemocnica nestíha. Je malá. Malá, chýbajú lôžka, chýba chronická starostlivosť, obrovský dlhodobo poddimenzovaná. Viete, ja som mala sama skúsenosť, kde veľmi blízka príbuzná. Musela som umiestniť do Čadce, lebo v Žiline nebolo miesto. Ako proste, lebo napriek tomu, že mala už vlastne to posledné štádium. A to som bola zhrozená, že v Čadci, Čadčanská nemocnica má dve oddelenia neurologické, lôžkového typu, ženy, muži, po 30 lôžok. A fakultná nemocnica v Žiline má jedno lôžkové oddelenie neurologické. No celé zle. Dokonca paliatívu má Čadca. Ale to je jednoducho, to je presne s tým, ako je... v Žilinskom kraji, si zoberte okrese, hej, dostať sa k neurologovi, my hovoríme, ako vyhrať športku. 4 roky na vodke sa snažíme proste jedného lekára a nie je systém, nie je vôľa, nie je nič, ako proste my... ako región. Prečo nie je vôľa? Nerozumiem to. Nie sú lekári, takto. Nie sú lekári. Nie, jednoducho je veľa pacientov, je málo lekárov, ale nie je vôľa napríklad ani z toho ministerstva. Takisto tí riaditeľia neurobia nič, keď nevytvoria ten tlak na to ministerstvo. Keď sa nevytvorí tlak na tú vládu. Jednoducho nemôže spätne prísť diktát z ministerstva alebo z vlády. Nie, nedáme... Tým pádom samozrejme, že to bude zle. Prečo je ten diktát? Prečo je ten diktát? No lebo prečo? Je to takto nastavené jednoducho. Tu máte budžet, peňazí a robte si s tým, čo chcete. Dobre. A potom sa samozrejme kráti na tých, bohužiaľ, či ktorých je najviac. Otázky, nech sa páči. Takto, prosím vás. Si to vypol? Takže mám dve otázky. Jednu na pani Kavecku, jednu mám na pana generálneho riaditeľa. Len trošku sa vám predstavím. Som sestra, pracovala som v Žilinskej nemocnici. Mám vysokoškolské vzdelanie a špecializáciu z anesteziológie a intenzívnej medicíny. Bola som sa pýtať na prácu v Žilinskej nemocnici, dvakrát dokonca, a zažila som teda negatívnu skúsenosť. Som demotivovaná sestra. Hovorili sme tu o zákonníku práce. Ja som teda bola prijatá na oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny. Bol tam vtedy ešte iný pán riaditeľ. Nedostala som pracovnú zmluvu, ale teda pýtala som si ju k nahliadnutiu, pretože keď mám ísť niekde pracovať, chcem vidieť, aké pracovné podmienky mi ten zamestnávateľ ponúka. Dostala som takúto pracovnú zmluvu. Ja by som, ospravedlňujem sa vopred za slovo, ktoré použijem, ja by som tú pracovnú zmluvu nazvala možno zmluvou pre nevoľníkov alebo pre otrokárov. Sú tam 3 alebo možno 4 také stáže, s ktorými som naozaj ako sestra nesúhlasila a teda nakoniec, už mala som teda napísané aj smeny na tom oddelení, nakoniec som teda týždeň pred nástupom povedala, že odmietam podpísať naozaj takúto zmluvu a budem radšej dochádzať 60 km ráno a 60 km večer do zamestnania v Martine. Hej. A prečo? Skúste povedať niečo konkrétne, čo vám tam prekážalo? Niečo konkrétne. Pýtala som sa teda, lebo som tam predtým pracovala a teda mám pracovnú zmluvu inú doma, starú, a vravím, prečo sa zrazu zmenili podmienky pre mňa ako pre sestru? Sú naozaj tieto zmluvy pre všetky sestry? Je to diskriminačné. Nie. Pani námestnička, s ktorou som aj komunikovala vtedy mailom, ja som si to aj priniesla, ak by to niekoho zaujímalo, povedala, že nie. Vám pracovnú zmluvu dáme takúto. Pýtam sa. Ja som naozaj demotivovaná, mňa to vtedy veľmi sklamalo. Ale v čom je tá diskriminácia? Konkrétne. Čo vám tam prekážalo?
Je tam napríklad o tom, čo rozprávala pani Kavecka, že... Tam 400 môžem citovať, práca. Alebo... Sú to veci na... Budem citovať, napríklad. Zmluvné strany sa dohodli, ja som sa s nikým na ničom predtým nedohodla, ale už to bolo nachystané, tá pracovná zmluva. Zmluvné strany sa dohodli a teda zamestnanec týmto výslovne udeluje súhlas, že v prípade mimoriadnej situácie zmeny počtu pacientov, to znamená zvýšenie na oddelení, zamestnanec nastúpi na výkon práce mimo rozvrhu zmien na základe telefonického oznámenia, a to najneskôr do 24 hodín od oznámenia zamestnávateľa. Pýtala som sa, ako si to mám vysvetliť. Budem v Prahe napríklad na dovolenke. Vy mi teraz oznámite telefonicky. Zmenil sa počet pacientov na oddelení. Ste povinná, lebo ja by som bola podľa tej zmluvy povinná, do 24 hodín nastúpiť na oddelenie. Ako by som to dokázala? Ja by som nenastúpila a tým pádom by som porušila pracovnú zmluvu a teda aj pracovnú disciplínu. Mohli by ma za to vyhodiť. Vy teraz pracujete kde? Pracujem v jednom renomovanom zdravotníckom zariadení. A tam takéto podmienky nemáte? Nie. Je to súkromná sféra. Nechcela som nastúpiť do súkromnej sféry, pretože pracujem teraz úplne v inom odbore. Pracujem na ambulancii, ale naozaj na renomovanej ambulancii. A dostala som tam teda také pracovné podmienky, že proste ja neverím. Ja som neverila doteraz tomu, že takýto zamestnávateľ na Slovensku môže existovať. Dobre, reakcia. Akože v dobrom či zlom? V dobrom. Pán majiteľ, môžete na to reagovať, prosím? Nepoznám teda samozrejme to pozadie. Ja som nastúpil 1.5. Nepoznám, neviem sa vám k tomu vyjadriť. Možno by som si pozrel teda rád vašu zmluvu, ktorú máte teda v tomto súkromnom zariadení. No dobré, ale je to normálne, že takéto podmienky sa dávajú do zmluvy? Neviem sa k tomu vyjadriť, skutočne nepoznám to, takúto situáciu. Ale hovorím, rád by som sa zoznámil s vašou pracovnou zmluvou, ktorú máte v súkromnom zariadení, a pozrieť sa na to. Pán Popular chcel reagovať? Ja by som chcel takú pripomienku. Ja vnímam tie revolučné udalosti spred tých dvoch rokov takto. Tie požiadavky, ktoré žiadali sestry pod vedením pani Kaveckej, boli oprávnené. Sa to naťahovalo dosť dlho, nevedeli sa dohodnúť, ale vnímam negatívne, že keď to vrcholilo, tak boli tieto problémy ministerstvom presunuté na vedenie Žilinskej nemocnice, aby sa s tým vysporiadali sami. Povedz, Monika, nejak inak, ja myslím tie problémy v Žiline, no, nemyslím hej, na celom Slovensku. Ako to je veľmi bolavý, príbeh. Ale nechaj ma dohovoriť, ja len teda, či to vnímaš inak. A je možné, že vtedy sa mohli robiť nejaké manažerské chyby, lebo ja som v tom období o nich počul z viacerých len úst. Pre mňa ako pre zamestnanca to bolo naozaj diskriminačné. Zamestnávateľ mi teda kladol také pracovné podmienky, ktoré by som mala napríklad iba ja a nemali by ich moje kolegyne. Jasné, tiež som nikdy nevidel vašu zmluvu a nikdy som v tom období nerobil v manažmente, ale vnímam to takto. Mohli sa spraviť chyby. Môžem sa vás opýtať, jasné, prosím, že to je zmluva toto, čo hovoríte z roku obdobia? 2016, konkrétne maj, ale ja mám aj súčasnú skúsenosť. Pán riaditeľ o tom zrejme nevie, ale ja som teda vzhľadom na to, že som matka, mám rodinu a teda veľmi rada by som sa starala o tú rodinu a nestala 2 hodiny pod strečnom, lebo naozaj dennodenne stojím v kolónach. Ja som si vyhľadala teda na internete ponuky pracovné. Našla som si tam aj pracovnú ponuku do Žiliny, konkrétne na oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny. Bolo to asi 3 mesiace dozadu. Dokonca tam bol náborový príspevok. Bolo to na viacero oddelenia teraz. Tam nie je náborový. Možno na ARO nebolo, nie. Bolo na iné oddelenia. Tam oddelenia. Máme dosť. Máme problém s interným, teda, máme problém z LDH. Áno, ale teda ja som sa obrátila na zamestnávateľa formou žiadosti a životopisu, že teda chcem sa naozaj uchádzať, lebo mňa to na tom ARE bavilo. Som sestra, špecialistka. Chcela by som túto prácu robiť. Dozvedela sa to moja bývalá vedúca sestra. Zavolala si ma na osobné stretnutie, kde mi povedala, tak teda dobre, my by sme ťa aj potrebovali, lenže ty máš zlú minulosť v nemocnici. Vystupovala si, bola si vo výpovediach. Tak vieš čo, ja ti zabezpečím tú prácu na tom ARE, ale keďže pracujem pre poisťovne, podpíš túto zmluvu poisťovaciu a ja ti zabezpečím prácu na ARE. S týmto som sa stretla. Naozaj je to reálne a som z toho šokovaná. Dokonca... To je poisťovacia zmluva. Čo to máte za zmluvu? Je to súkromná poistná zmluva. Pani
Áno, životná poistka. Proste je to zlyhanie, áno, je to zlyhanie. Pretože ako môže vedúca sestra, ja nechcem nikoho viniť, ja chcem iba povedať moju osobnú skúsenosť, ako môže vedúca sestra zo svojej pozície povýšiť nejaký svoj osobný zisk nad to, nad kvalitu starostlivosti, lebo verím tomu, že ako sestra špecialistka by som vedela poskytnúť. Tým pádom si určite, sa nedohodli? Nedohodli sme sa. Bola som za pani námestničkou, povedala mi, že teda nie je miesto v nemocnici. Tak chcem sa spýtať, či naozaj nepotrebujete na toto oddelenie sestry špecialistky? Lebo ja pozriem sa na to. Mám informáciu, že nie je tam. Pozriem sa na to aj na tento prípad, lebo samozrejme takto byť nemôže a preverím si vlastne všetky veci teda aj. Dobre. Ešte som chcel dopovedať stručne ten druhý prípad. Mne odchádza teraz inštrumentárka. Vrátila sa iná z materskej, bola tam na zástup, plus mala osobné, životné, rodinné problémy. Rozhodla sa zmeniť prostredie. Išla do Banskej Bystrice a prišla s vyvalenými očami, aké podmienky. No na sál ide robiť, na ortopédiu, na oproti Žiline. Takže, Banskej Bystrici. Takže my ostatné môžu len zavidieť. Ja sa teším, že ide hľadať nový život, ale teda z Belej bude dochádzať do tej Banskej Bystrice asi. No. Ja len doplním, lebo súvisí to. To je presne problém, že nemáme funkčný DRG. 2014 sme bola posledná krajina v Európskej únii, čo nemala funkčný DRG. To je systém, teda, ktorý by spravodlivo rozdeľoval, alebo teda oceňoval tie výkony. Dnes máme v nemocnici, ja to poviem, v nemocnici v Revucej, máte za výkon A 700 eur, v nemocnici v Bratislave máte 1100 eur za ten istý výkon, čo samozrejme evokuje množstvo nespravodlivosti. Okrem toho v jednej poisťovni. V inej poisťovni máte zase dohodnutú inú sumu. Tento systém je, ja už ho neviem nazvať, akože takto, ako zdegeneroval, je chorý. Lobizmus, lobistický systém. Je chorý, pretože neposkytuje to, čo by mal mať spravodlivú odplatu nemocniciam za poskytnutú zdravotnú starostlivosť. A to je bez ohľadu na to, lebo však všetci ľudia sme si rovní, aspoň z hľadiska ústavy, či je ten pacient z Revúcej, či je zo Svidníka, či je z Bratislavy, zo Žiliny, alebo z Nitry. A keďže my ho nevieme, alebo štát, ministerstvo ho nevie takto zastabilizovať, tak vznikajú potom presne tieto excesy, že niektoré nemocnici sú v stave zaplatiť sumu X ako plat, a v druhej iba x minus 20%. To je zlyhanie systému. To je zlyhanie ministerstva, ktoré má všetky cenové páky. Skutočne v zmysle zákona o cenách, v zmysle zákonov má ministerstvo všetky páky, aby nastavilo ceny spravodlivo a nekoná. Dobre, uzavrieme diskusiu. Každý poslednú vetu poslanec k téme a nech sa páči. Ja som chcem spýtať aj na mňa nejakú otázku. Máme ešte do Bratislavy dneska. Už to uzavrieme, pán Zelník, už môžete vydržať, môžeme ísť túto správu. Pani Kavecka, nech sa páči, uzavrite celú tému. Ja ešte odpoviem túto kolegyni vlastne aj na tú druhú časť toho, že ako začal pán doktor Popluhár, že naozaj to obdobie bolo veľmi bolavé. A bohužiaľ, my sme neprehrali so Žilinskou nemocnicou, ale s politikou. A bohužiaľ, bolo to spolitizované tak, ako to bolo. Malo to byť politicky takto, rebelky preč, proste niektorí sa mohli vrátiť, niektorí nemohli. Zmluvy sú porozhadzované rôznym systémom, ako je to boľavé obdobie, veľmi boľavé. Toto je ojedinelý prípad? Nie, to je ako, tam je veľa prípadov. A potom je to také tá smutnosť v tom, že my sme chceli len to, aby nám ešte možno tá nemocnica pomohla tlačiť na tú vládu, aby sme sa naozaj zmobilizovali v tom, že zlepšíme tie podmienky, motivačne budeme mať kolegyne nové, budeme ten systém úplne, že reštart. Ja čo kvitujem Žilinskej nemocnici, že síce po prvom štrajku, lebo však tam boli dva, naozaj sa dosiahli tie zmeny, ktoré zastabilizovali veľmi ten systém, lebo bolo by to ešte horšie. Dúfam, že sa dotiahne do konca ešte tie veci, ktoré chceme, aby boli tie spravodlivé príplatky za soboty, nedele, tých percentuálnym násobením, ako je pri všetkých kategóriách, aby to mali aj sestry, lebo v dnešnej dobe sú diskriminované a ja to budem hovoriť, bohužiaľ. A aj keď teda tých peňazí nie je, ale jednoducho je to tá diskriminácia, je na papieri, ale podpísali sme tú kolektívnu zmluvu, pretože bola potrebná.
A ďalšia vec je tá, že naozaj nastaviť aj tie spravodlivé podmienky na tie SK, na to čerpanie tých prekážok v práci, aby mal každý rovnaké a spravodlivé. A vtedy uvidíte, že aj ten pracovný proces, aj tí jednotliví zamestnanci nebudú to vnímať až tak frustračne. Lebo keď dáte do pracoviska spokojnosť, spravodlivosť, tak je to jedna z motivácií. Pán Zeleník. Ja poviem na záver, že zdravotníctvo nemôže byť ani koaličné, ani opozičné. Je to jednoducho záležitosť na všetkých a to, ako sa to pripravíme, tak sa budeme mať. A ja sa teším iba jednému, že podarilo sa mi urobiť v zdravotnom výbore, že tej politiky tam je naozaj málo a zaoberá sa zdravotný výbor, teda výbor pre zdravotníctvo naozaj odbornými vecami. Takže tá úroveň naozaj na výbore pre zdravotníctvo je vyloženie v tej odbornej a veľmi radi sme, keď tam príde aj verejnosť, aby tí ľudia videli. A samozrejme, ľahko sa povie, ľahko sa slúbi, ťažšie to už je tá realizácia, ale súhlasím s tým, že aj ja si myslím, že by sa mohli tie kroky urobiť podstatne rýchlejšie a ja som chirurg, takže sa ospravedlňujem, že teda niektoré veci si myslím, že už by mohli byť hotové dávno, ale dobre, je to nejaký legislatívny proces, je tu vláda, ktorá má svoj záväzok a myslím si, že si ho plní, takže uvidíme, čo bude ďalej. 24. je výbor pre zdravotníctvo, sa budú prerakovávať zákony, aj teda zákon o štátnom rozpočte. Nebude to vôbec jednoduché, ale robíme, čo môžeme, verte mi, že veď aj to zvýšenie, ktoré bolo teraz, tých 100 milión eur, nebolo to vôbec jednoduché, ale zase len. Môžeme robiť v rámci istého kolektívu. A teda verím, že sa nám podarí ešte teda mnohé dobré veci urobiť aj pre sestry, aj pre občanov a najmä teda pre pacienta. Ďakujem za pozvanie do vašej diskusie. Ako vidíte, som novic v danej oblasti. Prijal som túto pozíciu ako Žilinčan, ktorý chce proste úprimne pomôcť tomu, čo teda si považuje v tomto meste za dôležité, a to je vlastne zdravotníctvo a konkrétne teda fakultná nemocnica s poliklinikou. Takže čaká nás naozaj dlhá a ešte ťažká cesta a pokiaľ nedôjde k zmenám, ak tak, ako ich prezentuje pán Klimek, v zdravotníctve, tak nedá sa očakávať nejaká výrazné zlepšenie ani v budúcom roku. Takže toto si uvedomujeme. Na druhej strane chceme proste pre tú nemocnicu v Žiline získať čím najviac teda zdrojov, ktoré budú možno z kapitálových prostriedkov ministerstva, aby sme naozaj ten investičný a ten prevádzkový dlh, ktorý teda v nemocnici je, a smerom aj teda potom zlepšiť pracovné prostredie, zlepšiť proste prostredie pre pacientov, pre našich zamestnancov, teda aby to malo, aby tá práca mala nejaký zmysel. Ale je naozaj nevyhnutné prejsť týmto politickým a týmto veľmi dôležitým zmenám, ktoré sú prezentované. Ja vidím dve kľúčové veci. Prvé je percento štátu za svojich poistencov. No. A to percento, či chceme, či nechceme, je politickým rozhodnutím. To o nás musia spraviť tí najvyšší. Našťastie tam máme aj zo zastupcov zo Žiliny, ktorí na to isto vplývajú. Aj o tomto hovoríme 20 rokov, však vždy sme boli nespokojní. A druhé, čo ja vidím ako dôležité pre našu dennú prax, je donútiť zdravotné poisťovne do takých zmluv, kde zaplatia vykázanú a uznanú oprávnenú prácu. Ale to si musí každé zariadenie bojovať samo. Tam musí tiec krv, ale musí si to každé zariadenie samo. To nikto za nás nevybaví. Takže ja v tomto vidím to reálne. Politici hore zmeniť ten postoj percenta k zdravotníctvu a my od 1.1. vydobiť iné zmluvy, ktoré možno Žilina je špecifická tým, že pomaly každý rok tu máme iných riaditeľov alebo iného riaditeľa. Teraz máme až 3 naraz nových, alebo teda 2 nových. Viete, ak má niekto budovať, tak sa nemôže meniť každé 2 roky. Tam musí byť obdobie, aby mal možnosť uplatniť tú svoju logiku a filozofiu. Čiže z toho potom aj vyplýva, že niekto iný možno niečo nepodpíše, idú ďalší, učia sa, čo treba urobiť, potom sa zistí, že niečo nebolo dobre podpísané a podobne. Čiže zmluvy s poisťovňami. Nech sa páči, záverečné slovo máte, pán Klimek. Ďakujem pekne aj za pozvanie. Život a zdravie sú najväčšie hodnoty, ktoré všeobecne ľudia majú. Štát je skupina nás všetkých a jeho prvou prioritou musí byť chrániť život a zdravie svojich občanov. Dnes žiaľ mnohokrát ľudia majú pocit, že to ich ústavné právo na kvalitnú zdravotnú starostlivosť ich zdravotného poistenia
neexistuje, alebo je len fiktívne, alebo sa nenapĺňa, alebo ho musia kompenzovať doplatkami, príplatkami a inými riešeniami. Ja viem povedať, že z hľadiska celého sveta existuje viacero systémov, ale ten najlepší systém, ako organizovať zdravotníctvo, je štátom starostlivo regulovaný systém solidárneho zdravotného poistenia, ktorý my v zákonoch máme, ale nenapĺňame ho obsahom. Preto, aby sme sa vrátili k tomu, musí sa vrátiť aj tá úroveň štátu a starostlivosti o reguláciu toho segmentu. Ja obvykle hovorím o 10 opatreniach, ale dnes na záver poviem iba tých 5, ktoré potrebujeme a ktoré vieme veľmi rýchlo spraviť. To je ten zákaz excesívneho zisku. Je to potom aktualizácia toho zoznamu výkonov a ich bodových hodnôt. Je to spôsob, akým finančne ohodnotiť a oceniť prácu sestier v systéme, aby sme zamedzili ich, s prepáčením, exodusu v rámci toho systému. Je to systém, kde pacienta vtiahneme do systému určitou formou poistných vratiek, poistných bonusov, o ktorých sme dnes nehovorili, lebo sme hovorili o sestrách, kde za absolvovanie preventívnych prehliadok, za starostlivosť o svoje zdravie bude pacient, ktorý platil zdravotné poistenie, kompenzovaný čiastočnou vratkou, pretože prevencia je vždy lacnejšia ako následná liečba. A samozrejme, je to aj zníženie explodujúcich výdavkov na lieky, kde žiaľ farmalobby alebo teda nestarostlivosť o ten systém spôsobila, že dnes máme výdavky o polovicu vyššie v prepočte na pacienta, respektíve na človeka, nie na pacienta, ako porovnateľné krajiny, najmä teda Česko a V4. Takže je to naša spoločná povinnosť, tu súhlasím so všetkými, každý z nás vie prispieť nejakou inou mierou k jej naplňaniu a štát má najväčšie páky na to, aby to dokázal. Takže je to aj výzva ministerstvu, aj vláde. Ešte krátko, pán Zelník chce zareagovať. Ja len poviem jednu súhlasím s tým, čo ste hovorili, akorát nesúhlasím s tým, že bonifikovať ľudí, ktorí sa o svoje zdravie starajú. Pretože ak hovoríme o princípe solidarity, tak to je, že som zdravý, pracujem, doplácam na toho, čo nemôže pracovať aj chorý. Ale ak my sa vrátime, ale my sme naštartovali, že dobre, nebol si chorý 5 rokov, dostaneš bonus, ja sa pýtam, čo keď 6. rok ochorie tak, že bude potrebovať 5-krát toľko peňazí. Čo potom poviem, že prepáč, ty si dostal bonus vrátiť, čiže potom by prestal fungovať systém solidarity. Čiže nemyslel tak. On to myslel, nemyslel to tak. Symbolicky. Že príde na kontrolu, možno na kolonoskopiu. V tom prípade, áno, lebo mnohých sa tak proste, že tí, čo sú mladí a zdraví, že veď ja som nebol, tak mi vrátite peniaze. Pokiaľ je toto, že stimul, že áno, chodím pravidelne na kontroly a to, vtedy to má zmysel, samozrejme, že áno. Dobre, ďakujem, už to nebudeme viac rozoberať. Ďakujem dáma a páni, že ste prišli. Pekný večer vám prejme, že ste prišli. Ďakujem.